Bavíme sa o lige aj vďaka spoločnosti Pro Agility. Kvalitné a cenovo dostupné pomôcky pre efektívny športový tréning. 13. kolo Nike Ligue je za nami a už tradične vám všetko zhrnieme v rámci nášho podcastu Bavme sa o lige. Dnes sme tu teda v trojici správa, a teda z môjho pohľadu správa Maroš Červenka. Čaute. Po mojej lavici Andrej Zvolenský. Ahojte. Ja som Marek Arpáš a Mišo Maťašovský je zase niekde v zadku. A môžeme teda rovno ísť asi na to, čo sme videli na Nikeligových trávnikoch, ale ešte predtým, než začneme piatkovým duelom Košic s Dunajskou stredou, tak by som tak z rýchlika zhrnul dohrávku Slovana s Michalovcami. Ano. To bola teda dohrávka štvrtého kola, Slovan vyhral presvedčivo 5-1 a na čele tabulky mal teda už štvorbodové vedenie pred Žilinou v momente, keď sa nám dohralo všetko, čo sa dohrať malo. Michalovce si to presrali s prepačením sami v Bratislave, bolo tam veľa individuálnych chýb, mm -hmm. góly, prakticky z čiary, um, naozaj aj lapsus v defenzíve, tam bol viackrát. To bolo aj na strane Slovana. Blackman tam nabil pekne, Fankeselovi Michalovce vyrovnali, no ale potom prišli ďalšie góly, dvakrát Nino Marčeli a napriek tomu, že Michalovce pôsobili oveľa lepším dojmom ako Košice najmä čo sa týka tej výstavby útoku, Šimamúra, zaujímavý hráč, ktorého tam vyťahli zo skrine chudáka zaprášeného, keď prišiel Peter Struhár a má to hlavu a petu v tých Michalovciach aj napriek tomu, že tam neboli nejaké výrazné personálne zmeny po príchade Petra Struhára. Slovan teda po víťazstve 4-0 vyhral 5-1 na tehelnom poli a cez víkend to teda čakala Bánska Bystrica. Za mňa viac menej súverený výkon, aj, tak, aj keď ma nebavil až tak, ako ma bavil ten víkendový v Banskej Bystrici, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ale určite sa zhodneme na tom, že Slovan je momentálne v takej fázonke, ktorú chceme vidieť od úradujúceho majstra. Ale to je pre, presne to, o čom sme hovorili, neviem, či predošli post, podcast alebo dva týždne dozadu, že v týchto zápasoch presne má Slovan ukázať to, čo od neho očakávame a keď toto bude ukázovať, také tie hodnotenia sú preto vtedy veľmi krátke, veľmi strohé, pretože tam nie je čo rozoberať, lebo tá kvalita sa proste jednoducho ukázala. Bolo to súverené. Ešte by som sa možno vrátil k jednému takému spornému momentu, bola tam zrážka Davida Strelca s Benjim Sárazom. a ono to, David to spravil tak šikovne, že to vyzeralo, že mu že proste fauloval toho Benjiho, sa mu vyhol, keď vybehol ako utrhnutý vagón, dal mu bokom trošku do tváre, ale v prípade, že by teda David išiel k zemi, tak by sa kopala penálta a nie naopak. Čiže tam to z tých záberov, ktoré boli k dispozícii, nebolo úplne jasné, ale teda David Strelec od tej párty na mlinoch sa vyhral do dobrej formy. <toditú> Možno tomu pomohlo, vieš, sa hovorí, keď to nejde mužstvám, treba spraviť nejaké posedenie, team building. Team building David, s Kikom Hercom. Da, David ho vlastne. spravil s protihráčmi. <laughs> ale vidíš, ide to Slovanu, nie je Dunajskej. Áno, áno. Aký... Aj keď výsledkovo aj Dunajská streda a to môže byť taký ten nie som marský mostík, ale tá uh, diálnica z Bratislavy do Košic neexistujúca aj v roku 2023. No ale Kiko Hertz dá sa našiel už občiansky preukaz, lebo po tých 11, 16 a 45 minútach už tam má teda 90 a 87 najnovšie, čo sa týka minutáže v Košiciach, no a ten zápas si komentoval ty. Mal by dať ešte gól, pretože stále tie štatistiky tej ofenzívnej trojice, povedzme, ak zohľadníme tie posledné dva zápasy, o ktorých sme sa teraz bavili, tak naozaj si zoberte, že Kiko Herce žiadny gól, Trusa 2 a Fernán Gure teraz dal druhý. Čiže... No, tak Arpi, Ar Ar klasika, no. ve, že Arpi tu uh, zase povie, že minulý týždeň si to spomenul znova, že už nedá gól, som to počúval teraz včera. Ale toto sa neráta. A on dal gól. <laughs> toto, aj sa aj gól. Gol. toto sa nemôže rátať, prosím vás. Takýto gól, ako že konečne, si, keby si tie vlasy nedal do toho ananásu, čo mal na zápas, pripravené ako účes, tak ten gól nedá. Tak povedzme, že tá lopta do, doputovala do brány. <laughs> Viackrát. <laughs> no, toto, toto nemôžeme počítať. A stále teda trvá to, že Gure nedá gól do konca <laughs> A stále platí to, že nedali títo traja hráči viac golov ako Nikola Krstovič v Taliansku za menší počet stretnutí. Už teda prekonali Žolta Kalmára, aspoň toto pozitívum. A podľa môjho názoru, keď sa pozrieme na tú skladbu mužstva smerom dopredu, je to obrovská škoda zo strany Dunajskej stredy, že ich musí ratovať Johan Anzuana, ktorý bol už pred týmto zápasom najproduktívnejší hráč Dunajskej stredy a teraz opätovne si zoberte, že 2 góly plus ďalšia asistencia 5 gólov má na samom konte myslím 4 prihrávky gólové, čiže výborný štart do sezóny aspoň z jeho pohľadu e, pribudli tam nejaké tie reprezentačné štartíky aj za Kongo, takže môže sa teraz tešiť on takému lepšiemu obdobiu a poďme rovno k tomu prvému gólu respektíve k tomu úvodu stretnutia. Ja som bol strašne zvedavý, ono za 3 dní, povedzme si, na sa nedajú s tým mužstvom Košic urobiť nejaké zázraky. Ale čakal som, že bude nejaká zmena, že tam bude niečo iné. Ak sa pozrieme do zostavy, tak bol tam obrovský Lazaret zo strany Košic, znovu ich to posekalo. Takže ono prvú sa to zdalo, že tréner Kozák z dal príležitosť, povedzme, že vrátil čo sa ho naspäť do zostavy, že sa hovorilo, že on už teda Ačko opustil, Lačný podľa informácií, ktoré som zistil s ním sa už teda v Košiciach Vátime nepočíta. A čo sa teda dostal príležitosť, aj Gálovič nejako často nebol v základnej zostave. Erik Liner, Deto, čiže viacej, e, Jonec poprvýkrát v základnej zostave, čiže tam niektorí chlapci naozaj dostali tú príležitosť, ale bolo to skôr e, to, že ďalší hráči proste v Košiciach chýbajú ako to, že Jan Kozak podľa mňa chcel ako keby možno využiť to momentum a vyťahnuť tých hráčov, ktorí hrali menej, aby ukázal práve tým, ktorí hrali viac a nebolo to úplne optimálne, že sú náhraditeľní. Prvý polčas to boli tie košice, ktoré sme videli v predošlých kolách. Nesklamali pri individuálnom bránení. Prvý gol pôjde na vrú bránkára Matúša Putnockého, ale povedzme si na rovinu, že tam Fernán Gure mal proste toľko priestoru, že sa okolo neho dala postaviť garzonka a hlavičkovať z 12 metrov z také pozície. No mal to, bra Inak vrátil som sa asi dobrých 15 rokov dozadu po, po, zápasovom, po, po, po zápasovom rozhovore trenera Kozak, keď povedal, že to musí bránkar chytať. Áno. A vieme, ktorý bránkar to bol. <laughs> Teraz sa kruh uzavrel, keď je konečne v lige. <laughs> to je, to je normálne neuveriteľné, jak ten... Čo sa na toto dá povedať, že byč bič plieska po rokoch? <laughs> Jaj, ale tá gestikulácia, to je normálne, že cetrlo, co? Tralo, co? otec aj, aj stojí pri tej čiare, to je... Fakt, jak sa podobajú, to je až neuveriteľné. A čiže túto z tej strany Košic sme videli, to, čo sme videli, je tie predošlé kola. 1-0, snažili sa hrať z nejakého kompaktného bloku, to bola z môjho pohľadu jediná zmena oproti tým predošlým kolám z pohľadu rozostavenia. Ale na tej hráce ploche to vôbec nebolo vidieť, že oni hrali na troch stoperov, dvaja krajní obrancovia. A nech sa na mňa nehnevá Jano Mizerák, ale akože to bránenie proste nie je na najvyššiu súťaž. To sa teraz znovu ukázalo pri tom autovom hadzovaní, čo tam Trusa z lesy loptu prebral a ešte sa dostal do výhodnej pozície tak, že vlastne mal úplne luxusnú porciu času a priestoru na to, aby on mohol dávať po zemi prihrávočku cez celú peťku. Johan Anzuana už on zatvoril oči, dal gól a to, po čom sme s Marekom Saparom v tom zápase volali a, a, menovali sme tie príčiny, že čo tým Košičanom chýba, tak, tak presne to prišlo v druhom polčase. Oni prišli tak zdravo nasratí, vyťahovali hru vyššie, snažili sa ako keby z môjho pohľadu kopírovať to napádanie vysoké z pohľadu hráčov Dunajskej stredy, ktorí v Košiciach jasne kontrolovali ten zápas práve tým, že dokázali rýchlo získavať lebo že Košičania si nevedeli, nevedeli, dať na obranej polovici viac ako tri prihrávky. Naozaj veľmi disciplinovaný výkon zo strany Dunajskej stredy. A presne toto sa začalo otáčať v tom druhom dejstve. A Prišli tam aj striedania, Kozák začal byť trošku viac ofenzívnejší, v 60. minúte prišiel aj Landing Sania a to mohlo byť stredanie ako hrom, pretože to bol prvý dotyk na ihrisku jeho z loptou hneď z toho. Mohol byť presný zásah a myslím si, že v dnešnom, stretn... v dnešnom stretnutí, v dnešnom, ano, je to naše stretnutie v podstate, sa budeme baviť o rozhodcoch viac než zvyčajne, bohužiaľ, tak tu zase chcem pochváliť chalanov, že ten offset bol mávaný, ktorý veľmi tesne teda potvrdila aj tá elektronická ceruzka a myslím si, že aj celkovo tá partia rozhodcov to stretnutie zvládla na výbornú. Aj, aj Ivan Kružliak ukázal veľký prehľad, tak, taký nenapadný moment hneď pri prvom góle v zápase, kde Kružliak vyháňal vlastne hráčov Dunajskej stredy, pretože sa radovali pred Košičanmi. Takže mm -hmm. takisto celkom promptne zareagoval, čo ja som si v tej chvíli ani neuvedomil. Čiže z tohto pohľadu také malé pozitívum v rámci tohto víkendu. A podľa mňa to bola obrovská škoda, že tí Košičania ten gol nedali, pretože ja som bol strašne zvedavý, ako by to zamávalo s tou psychikou Dunajskej stredy, ktorá podľa môjho názoru, hoci teraz zvládla dva zápasy, ktoré by sme sa asi pre toto sezónou bavili, že by mali zvládnuť proste s prstom v nose Michalovce, Košice, toto to mala byť povinná jazda. A podľa mňa by to otriaslo trochu s tou psychikou, a je to škoda, že ten zápas mohol dostať ešte náboj, pretože tí Košičania naozaj oni hrali ako vymenený. Mišo Faško bol posunutý viac do stredu, kde to podľa môjho názoru Faško vyjde viac z krydelného priestoru a je viac na osi hrysko. môže dávať tie finálky, čo ukazoval aj v tom zápase. Košičania mali i hneď nejaké štandardné situácie. A toto je podľa môjho názoru málo zo strany Košičanov, že ak ste tým papierovo slabším týmom, ktorý sa do toho stretnutia chce dostať nejakými štandardkami, nejakými možno stravleckými pokusmi z väčšej diálky, tak mali vyťažiť z tých štandardiek viac, lebo Faško to vôbec nekopal zle. To neprišlo a, a čo prišlo, tak bol tretí gól, posledný v tomto stretnutí a myslím si, že aj naši diváci, či už cez sociálne siete, alebo alebo, alebo na vojo, alebo v prenose, však bolo to aj v televízii, v podstate to videli, pretože to... Ako, ja neviem, či to potrebuje nejaký špeciálny komentár, tá lopta za zapadla. Hovorilo sa tam aj o tom, že trošku mohol tomu pomôcť vietor, ale, ale chalani, my sa bavíme o bránkárovi, ktorý má 39 rokov a cez 200 zápasov v najvyššej súťaži. Tu sa, a hlavne to je zatvorený štadión. Tu sa nebavíme je o... už zavretý, ne? Tu sa nebavíme o nejakom chalanovi, ktorý zbiera skúsenosti. Bohužiaľ teda. Ja no. som sa o tom bavil aj s ďalšími brankármi z ligy e, počas toho víkendu a väčšina z nich mi povedala takisto, že áno, že asi tam ten vietor zafúkal, že to proste e, to, to nebol Anzuana, to nemieril takto, ako jasné, trafil, jasné. jasné as, no, asi to bude v góli mesiaca, neviem ešte, ale ne, to ale, ne ale, ale nechcel, to tak, to. nechcel to tak trafiť, ak to trafil, lenže Putnocký tam bolo vidieť presne, že nevedel kam spravil najskôr dva kroky dopredu, potom dozadu a už na to nezareagoval. Takže ja si tiež myslím osobne, že toto je gól, ktorý ide na vrúb Matúša Putnockého a čo je, čo je dôležité, tak chytal tretí zápas tejto sezóne Putnocký. Ako na to počítam, 11 gólov inkasovaných. 11 inkasovaných gólov a z toho, z tých 11 inkasovaných gólov uh, aj niekoľko vrátane tohto, vrátane toho v Trnave od Miša Ďuriša, ktoré idú vyslovene na jeho vrúb. Ale keby chytal zase Chose, tak to mužstvo by sa akože posunulo dopredu, čo sa týka inkasovaných gólov. Tam to bolo dvakrát po 10 na domácom hľade. No. Ja len pár takých vecí. To striedanie trénera Kozáka, myslím si, že keby tam bol landing stop, tak takisto to zakončí z takéto ja sme, pozície. Ja tam skôr by som vyzdvihol to, že Žan Medved sa posunul na krídlo a tam mu to celkom svedčalo napriek tomu, že on nepatrí medzi nejakých rýchlikov. Tak celkom dobre fungoval aj v tejto pre neho netradičnej pozícii. No, oni sa tak... Uh, po... Mne to skôr prišlo tak, že oni hrali ako keby na dvoch hroťákov. Tak možno... sa to tak rotovalo, ale v tom momente bol na tej krídelnej pozícii. Áno. No a za mňa to bolo také, že Dunajská Streda hrala celý zápas to isté, len v prvom polčase Košice boli, ako si povedal, že kompaktný blok, tak to bol až rigidný blok, lebo tam sa naozaj nič nehýbalo smerom dopredu. É, áno. A potom v druhom polčase, keď trošku začali hrať, videli sme to, že oni sa prakticky na štyri prihrávky dostali do zakončenia, Jasne. vyradil Mišo Faško jednou prihrávkou dve línie a, a hneď to vyzeralo inak, že chýbala tam možno taká tá trošku odvaha smerom dopredu. A za všetko hovorí ten údaj o XG, to som hovoril aj v pozápasovom štúdiu, že Košice e, mali 0,4 XG a Dunajská streda po tom treťom gole mala 0,23 Čiže reálne Košice si tento zápas prehrali sami a Jano Kozák to dobre povedal, že na či to vlastne povedal, že na niečo sa pripravujeme, máme nejaký herný plán a potom sa sami zrazíme takýmto spôsobom, gólmi, nevinútenými chybami. A potom je z toho takáto prehra. 8 v rade. No Mizerak to povedal správne, ale správne nebránil. A to sme videli už viackrát v tejto sezóne, že oni dostávajú proste... Oni sa môžu pripravať, koľko chcú na supera, ale pokiaľ dostanú po... ja to poviem, že z prostých individuálnych chybách góly, tak... tak čo môžeš urobiť, keď razom 2-3-0? To isté v Bratislave, z Oslovanom. Proste, no. ty, ty sa pomaly nezdostaneš, ak... všetci sme hrali futbal, ty sa za tých 15-20 minút nestihneš dostať do správnej... Zápasové teploty a ty prehrávaš o 3 góly. No. Proste to je, to je strašne veľa. A hlavne pri tom druhom inkasovanom góle tam dobre, trošku sme naložili teraz uh, Mizerákovi, ale tam bolo aj šťastie, čo sa týka Trusu, lebo videli sme, že on to išiel As dávať je. nohou, nejak mu to skočilo na rameno, prehodil si to cez neho. Ale čo by som akože vyzdvihol a čo vyzdvihol aj Stanovelický v Čarovnej Ceruske, tak to, bola, uh, to bol pohyb uh, Línera ktorý Košice oni mali pokryté všetkých tých hráčov, ktorí mohli zakončovať, lenže Líner pre 16 sa prechádzal a za ním takto prešiel Anzuana a on v momente, keď už lopta bola v sieti, tak vtedy spravil prvý krok, že ide ho teda tie to, bola to aby sa nepovedalo, vieš. brutálna chyba, tam bola taká diera na tej zadnej žrdi, že Anzuana Keby som vedel, že takto budú hrať, tak si ho dám do fantázy. A to si ešte povedzme, že Anzorána, ja ho hoci chodí teda často smerom dopredu, tak je, že krajný obranca. Áno, To áno, áno. To je úplne vrchol všetkého, že krajný obranca zakončuje na peťko, nebavíme sa o trečine, samozrejme. Takže povedal by som to, čo už sme hovorili viackrát, myslím si, že výborný študijný materiál pre Jana Kozalka a sám som zvedavý, že kam tie košice v rámci ešte tej jesenej časti môže posunúť, pretože hovorím, ak by som hľadal nejaké pozitíva zo strany Košičanov, tak určite tá zlepšená hra v druhom polčase a čo hovorí Larpy, tak presne to bol ten kameň úrazu, že ono si zoberte, že ja som to tam aj rátal v tom zápase, že má tu Putnocký, potom 9 hráčov vedľa seba, ano, a potom 20 metrov nič a potom Medved. Ano. tam ťažko vymyslíš niečo doprej. 20 metrov nič a medveď. medveď. To je jak v Liptovskom Mikuláši, ano. bežný deň. Ano. Cesta, 20 metrov nič a medveď. A, medveď. a nich treba povedať, to musíme opäť zdôrazniť, že ich trápia zranenia Pačinda Petra, Krúžlia, krivák, uh, uh, Grešák, čiže tam to je Jasné. fakt náklad a ja si myslím, že teraz to už je fakt iba o tom vydržať do zimy a potom to priniesť 5-6 hráčov, ktorí tak to aj, to tak aj bude. budú kútiť vodu. Ale ja si osobne myslím, že a budem sa opakovať, že s tým, čo ukázali v istej pasáži v druhom dejstve, lebo vy si zoberte, že ten Anzuanov gól to bola proste halus. A oni okrem toho boli nebezpeční smerom dopredu pri, tých, pri tej zostave kádra, o ktorej sa bavíme, ktorá bola k dispozícii, boli nebezpečný smerom dopredu, a oni pustili Dunajskú stredu len do jedného jediného zakončenia, čo mal Fernán Gúre. Keby ten gól Zolkom... nebol z offside ten landing a saňu, tak podľa mňa Dunajská streda by no? sa zosrala jak lečo a to by bol remizový zápas. Mm -hmm. Čiže tým som chcel povedať to, že ja by som vôbec nevešal hlavu, ale aj s týmto pozbijaným kádrom si myslím, že, že Košičania môžu ešte nejaké bodíky, ak... ak sa k nime prikoní trošku šťastie a budú efektívnejšie v zápase nejaké bodiky nazbierať. Áno, ale bude to také, že lepenie áno, prí, na kolenie. Megajver. Meg áno. A taká príprava, povedzme, pre tú jarnú časť, že aby išli čo z najmenej horšej pozície do jarnej mm. časti. Ešte jedna vec, ktorá sa tak málo vyťahuje, tak Jano Kozak dostal zmluvu do júna 2026, čo je teda áno. veľká kláda. Mm -hmm. Ale ale boh vie, ak to je, že či to nie je za zmluva, že nárok a potom opcia, alebo teda do konca sezóny a potom opcia na ďalšie dva, vieš. Hmm. Píšu na stránke Košic dohoda no, do júna 2026. No. Ešte môžeme pozrieť transfer market. A alebo podľa tam... mňa sa to ťahalo kvôli, presne kvôli tomuto, kvôli tejto časti zmluvy tak dlho, reálne, že týždeň, týždeň a pol rokovali. Lebo asi Jano Kozák po takom čase chcel ísť do nejakého dohodovejšieho. ja ti budem v tomto možno trošku oponovať, pretože ja som sa snažil zisťovať to pozadie toho, ako sa... Do... Jana Kozáka? <laughs> ako sa dohadoval ten transfer, ak to tak nazveme, pri tom no, no, no. manažérovi. A ak by Kožičania neposerali ten zápas s Banskou Bystricou, tak vedenie údajne bolo prípravené ty sa podržať. Mm. Oni to zakričali na hráčov a hráči čo si? Čo BM4, čo se? Čo Zbadali ho, ho. na tri. si lačný? No, no tuto je tá zmluva zaevidovaná, ale či je tu nejaká opcia nie je popísané. Mm -hmm. No v každom prípade to je dobrý krok pre Košice. Je ja som rád, že sa postupne odhalujú aj tie všelijaké podrobnosti toho, prečo Jano Kozák hral futbol v 3 roky a nikdy nebol. Tak on to vlastne aj sám prezradil, že on mal jasnú ambíciu ísť do zahraničia, ale nič mm -hmm. zaujímavé nevyskočilo v tom momente, tak, tak sa proste rozhodol, že to nestojí za to. Povedzme si na rovinu, že si tréner Slovana v rámci ligy mm -hmm. dokážeš za sezónu všetko, čo sa dá? Mm -hmm. A no. ch chceš ísť potom, povedzme, o stupienok nižšie? No jasné, veď ono, ono to je logické. A som zvedavý, ako bude fungovať toto spojenie. Ja si myslím, že teraz sa začne trošku viac zapájať do chodu klubu aj Janko Zak starší, že tam bude nejaká kooperácia, ostatní no, sa. Zapája je. sa, že on je tam na každom zápase. Áno, tam vie, že ja si myslím, že on im veľmi pomáha, akože v pozadí. Ale teraz bude mať ešte o motiváciu navyše. Ale <laughs> bol tam jeden veľmi vtipný výrok keď uh, povedal Jankozak Janko Zak mladší na Margo toho varu. No, trvalo to dlho. <laughs> ja to bolo super. Trvalo to dlho pre mňa novinka, lebo ja keď som trénoval, ešte var nebol. Áno, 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 áno. To, bolo, <laughs> to bolo výborné. To bolo noc oživlých mŕtvol, <laughs> ale yeah. k tomu sa ešte dostaneme aj pri zápase slova v Banskej mm, to, bolo, to bolo výborné. Dobre. Myslím si, že toto máme pokryté ano. celkom svižne a... Zvolo, ty si videl Trnavu? Bol som na futbale. No, tak poďme tam. Trnava Zlaté Moravce 1-0. V prvom rade som si po neviem aké dobe ja na tomto štadióne som na inej ako východnej tribúne na futbale ešte nebol. Takže prvýkrát sa to stalo kde za... Si bol? To je jedno. to je jedno, ale... Časť štadióna, kde sú aj červené, aj čierne stoličky čas štádiona, ktorá bude zavretá na najbližšie derby. Ja som sa to uh, snažil tak decetne. <laughs> že... <laughs> OK. Ale, okay. Ale, ale sledoval som futbal, však mne to nedá, že iba tam povzbudzovať a nevenovať sa tomu, čo sa deje na ihrisku, že ja som väčšinou sledoval ten futbal, aj keď teda z inej pozície. A bol to so Zlatými Moravcami veľmi utrápený zápas, ale ja sa, sa na druhej strane musím povedať, že ma to ani nejako neprekvapuje, pretože 9 zranených hráčov pribudol k nim Šulek, 10. cez zápas, ktorý si obnovil zranenie členka. A čo ti je? Je? Dobre. Mám zranený členok. Počujete, ale prepáčte, do toho vstúpim ale pozápasový rozhovor bol výborný v Trenčíne, kde sme do magazínu nahrávali aj so Šulekom a vedla, zvolo zápas komentoval, tak si prišiel pozrieť rozhovory, vypočuť, to bolo normálne, že... Kamera tak cukal, že? Tak som, tak som chvíľu, že zozvolal na ňo, ako... ak by boli trošku prihasnuté svetla a možno by sme párkrát porušili životospráv, tak by som sa aj pomýlil. Akože teraz kto z nich? Nie, že keby sme akože boli vonku alebo niečo a že... Ja, tak to a... myslíš. Ja, že ja jeden to... je príbratejší som myslel. Nie. No, teraz už nie, pozor. Teraz už nie, nie. Nie. nie, ako majú niečo, podobajú sa trošku. No, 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 tak Šulo si teda obnovil zranenie členka, takže desiatý zranený hráč a aj keď zase malé pozitívum je, že Martin Bukata už je fit a bol hra teda za Malženica nejakých 30 minút, aby sa trošku rozbehal. Pečenia, aby ho vyliečili. Pečeňady. Však založili nejakú akadémiu. Áno, akadémiu v s Romanom Procházkom. Takže to je pozitívum, mal by teda cestovať aj do Dánska, pozitívom je, že aj Martin Mikovič, že sa mu to zranenie toho svalu celkom dobre hojí a mal by byť čoskoro fit. Takže aspo, aspoň niečo. No ale samotný zápas, utrápený futbal, hovorím, že ja to aj chápem, Trnava má tých zápasov za sebou strašne veľa, sú zdecimovaní zraneniami, takže z tohto pohľadu aj s chalanmi, keď som sa po zápase rozprával, aj oni hovorili, že to bol otrasný výkon z ich strany, ale dôležité je, že a jedna sa podaril v týždni postup v pohári, lebo to nebolo jednoduché, aj tam som bol pozrieť a podarilo sa teda aj vyhrať tento zápas s Vionom, ktorý stále platí, že oni nehrajú nejako zle, ale proste tam chýba tá kvalita v ofenzíve a to budem opakovať každý týždeň, lebo to tak bolo aj teraz. A nositeľ tvojej kvality bol na lavičke ešte dokonca. Kajo Mondek nebol v Druhý polčas hral, no. Ale aj Kajo prišiel na druhý polčas a nejako výrazne to nedokázal oživiť, lebo Trnava v tej defenzíve fungovala, fungovala dobre. Fantastický zápas hral Lukáš Štetina, ktorý neprehral jeden jediný súboj a fantasticky to čistil. jednu jedinú šancu vlastne Vion mal takú, že sa im otvorila práva strana, prišiel center a míč. Mm, ja to poviem, ak jak mi to povedal vlastne Domino taká, že Mič to trafil vajcami a išlo to do tyčky. A chvála Bohu, teda pre Trnavu z toho gol nebol. A naopak v ofenzíve Kelvin Ofori si myslím, že by si zaslúžil v úvodzovkách trošku prestávku a trošku posedeť na lavičke, lebo tie výkony tak ako hral fantasticky povedzme do nejakého 8. kola 9. tak teraz proste Robí zlé rozhodnutia, príliš vozi loptu, e, namiesto dobrej finálky do dobrej pozície on to radšej zoberie na seba medzi troch hráčov a tam sa nechá, tam tú loptu stráti. Proste myslím si, že on to zápasu vyťažený, že asi je to aj s Erikom Danielom možno najvyťaženejší hráč Trnavy a proste už, už aj on má toho dosť a vôbec by ma neprekvapilo, keby, keby fakt uh, asi v Dánsku ešte hrať bude, ale potom, že by si trošku odpočinul a posadil na lavičke nejaký zápas, lebo si myslím, že aj jemu osobne by to prospelo naopak doteraz je vo forme a ide mu a vychádza mu je Filip Azango, ktorý aj teraz teda rozhodol gólom čiže tam tá forma je veľmi dobrá a tlačí sa do tej základnej zostavy aj on sú to také príjemné starosti pre Miša Gašparíka lebo Azango keď prišiel, tak všetci sme hovorili že fú, tak on je v lese že... ale vždy sme hovorili, že on keď sa oťuká v tej Trnave, tak bude platný a to už teraz sa teda stalo realitou, že naozaj podáva výkony na tej úrovni ako Daniel a Ofori Čiže opäť dobrý výkon od Azanga vpredu, dobr, riešil tie situácie o čo si lepšie ako ofori, veľmi dobrý Erik Daniel a Mišo Ďuriš, a už mi prišla správa, že by sme ho mohli trošku dotrbať. Máme, máme viacero takýchto pacientov no, na dnes pripravených, ale dostanem no, sa k tomu postupne. Ale zasa, ja si nemyslím, že Mišo odohral s tým výhonom úplne zlý zápas, On bol aktívny, získaval dlhé lopty, ťažké, uhrával ich pre spoluhráčov. A, aj strelu mal zaujímavú. A, aj strelu mal veľmi zaujímavú, áno, aj sa dostával do pozícií, len vždy mu chýbal nejaký polkrok, krok k tomu, aby z toho bol gol. Keď gol dal, tak tam bol Erik Daniel vo vste. Čiže potrebuje sa asi chytiť zasa nejakým takým ušmatlaným gólom, ako tomu bolo v Michalovciach, keď dal prvý ligový gól za Trnavu, že sa to k nemu proste len na čiare odrazilo a len to dokl doklepol z 3 cm vlastne. Ďurišoviny. Hej, takže potrebuje asi dať takýto, jak sa hovorí, poťa a, a, znova sa to rozbehne, ale ja si myslím, že výkonnosť nemu zase nie je niečo až tak veľmi vyčítať že po tej stránke tých skúseností a tých výkonov, ktoré podáva je pre Trnavu platný hráč určite. O Zostane? Už vieme? Posunulo sa to nejako? Neviem, či to môžem povedať. Povedz, my to nevystríhneme. Ja viem. Uh, poviem to takto. Mišo by tomu bol naklonený, že by zostal, ale stále uh, ten hlavný faktor, ktorý to ovplyvňuje, je jeho rodina, ktorá teda žije na Cypre. A druhý faktor, ktorý to ovplyvňuje, je, že on má s Otelosom podpísanú zmluvu až do konca sezóny. A teraz tam prišiel aj Mišo Šťastný mm. a je dosť možné, že oni v zime proste si povedia, že vôbec, mm. že vieme, ak sú na tom v lige budú potrebovať určite posily a Mišo by im asi na toho pol roka ešte pomohol, takže sám som zvedavý, že ako sa to vyvinie. Hovorím, Mišo nepovedal nie ale zároveň bude to komplikované, aby sa to podarilo zrealizovať. Je to otvorené. No. Alebo ako na Facebooku býva vo vzťahu, ale je to komplikované. Je to komplikované. No. Zase ten nešťastný šťastný. šťastný? No. Tak. No, tak takže takto toto je okolo myša. A... Viac menej Trnava si myslím, že o ten gól bola lepšie ako Vion, lebo mali aj nejaké ďalšie také, aj keď možno nepovedme, nepovedme že úplne šance, ale tých pološancí tam bolo dosť. A čiže to víťazstvo je úplne zaslúžené. Ja úprimne poviem, že, že, mňa to tak vnútorne bolí pozerať teraz tie zápasy Trnavy, lebo je to vidieť, že, že tam dochádzajú tie sily, že to je ubojované všetko, že ich tie zápasy boli a všetkých, takisto ako v Považskej Bystrici, lebo ja, keď si zoberiete posledné zápasy, tak pred Považskou hrála vlastne Trnava, s Trenčínom. S Trenčínom. O, tam boli problémy zdravotné, už, že sa, tam sa hráči ošetrovali podobne. Potom prišiel vlastne zápas v Považskej Bystrici, kde sa Jano Bernát odpálil. A, ja, aj, Zlkovič, Anton Sloboda odpálil. Jelkoviča odpálil, Anton Sloboda, a chvala Bohu sa potvrdilo to, že len mu trafil teda nejaký ten nerv, takže v poriadku, hral teraz s Vionom a hral opäť výborne. O, potom príde zápas s Vionom, kde sa zase odpáli Martin Šulek s členkom, čiže ja si viem predstaviť, že Miša Gašparíka už boli hlava z toho, koľkých hráči sú zranení a už sa len modlí, aby sa proste začali vrácať, tak hovorím, že pozitívne, že už sa vrácia Bukata, pozitívne, že celkom rýchlo to ide s Mikovičom no ale sú tam stále ďalší, ktorí budú veľmi citeľne chýbať, či je to teda teraz zranený Šulek, Bernat takisto by mal byť na mesiac mimo Ďurič do konca roka, Ďuričin stále nikto nevie, kedy vlastne bude ready opäť ísť hrať zápas, takže Mišo musí mať hlavu jak, jak balón. Jak Marek Bajči. <laughs> jak Marek Bajči, no. Takže jediné také pozitívum teraz je, že tie príjemné starosti má, čo sa týka tej ofenzívnej trojice, lebo tí všetci traja vlastne majú kvalitu hrajú dobre až teda na... Hovorím, že ani Ofori nehrá vyslovene zle, len, len, robí už až príliš veľa zlých rozhodnutí. Ale ty si ho napríklad chválil v zápase s Fenerbahče a ja som si už tam všimol, že v tom zápase, keď som si ho napríklad porovnal so Zelkovičom, ktorý, a som podľa môjho názoru, hral a zda najlepší zápas s Fenerbahči, čo som ho videl v Trnave, tak e, aj on sa snažil robiť nejaké konštruktívne veci, ale tú loptu odovzdával skôr, kdežto ten Ofori už tamto proste bolo vidieť, že sa vybíjal, že zbytočne navážal tú loptu a presne na ňom bolo vidieť, že niekedy je menej viac a keď si hovoril o tých číslach, tak e, hovoril si správne, ja som to tak narýchlo pozrel, že Domino Takáč má nejakých 1650 minút a oforí, teraz som ho tu mal otvoreného, 1601. Aby sme to dali do kontrastu napríklad s najvyťažovanejšími hráčmi Bratislavského slova, lebo všetkým oni hrajú poharovú Európu, tak Kankava má 1592, čiže naozaj hrá tenofory toho veľa. No, hrá hra. No, hovorím, no sám som zvedavý, akože zase v považskej bystrici dal krásny gol, pomohol k postupu, čiže stále je platný, len si myslím, že momentálne sú v lepšej, alebo nie, že v lepšej forme, ale viac síl majú Daniel Lázango. Ale taká športová forma, taká, taká pohoda by sa dalo povedať no. a ja si viem predstaviť aj, že naozaj, keď hráš každý 3 dní zápas, tak už do takej monotónnosti zbehne, že už v podstate ani nerieši, že mne ide OK, však za 2 dní mám ďalší zápas. Čiže mm. naozaj možno trošku posadiť, aby si aj tak mentálne vydýchol, by mm. padlo na úrodnú pôdu. A čo sa týka toho zápasu v Považskej Bystrici, tak sa len vlastne potvrdilo to, čo sme hovorili a ukázalo sa, že tá považská naozaj to je nepríjemný super a dokonca sme vtedy závodili, že tam je to sloboda. To ono tam ktorý je tam kapitán, bol vlastne kapitán. Je tam Luky Slávik, je tam Kiko Mihálek, všetko, no, oni dva je odchovanci Trnavy, teda to sloboda s Trnavou zažil titul Európu, všetko, pohár, takže títo hráči boli určite extra motivovaní, len teda to, čo to ono predvedol na Zelkoviča tak to bola, hovoriače si, prasárna. Fakt. <laughs> to som chcel, že mne ten zelkovič príde, že, že skôr ako zraníš, zraníš sa na seba. <laughs> keď si ideš do súba, alebo ty hovoríš, ja som to nevidel, ja si to potom pozriem, ale hovoríš, že teda prasárna a ty, Vyko, ty si to riešil no, ty, aj, si, ty, si to videl, takže, ty si to riešil vlastne aj do štúdia a teda z toho, čo ste vy rozprávali, tak ja som si myslel, že ak bude dlho mimo a vlastne teraz sa zistí, že on hral zápas no, so Zlatými Monovcami, no, oh, takže oh, hovorím to on keď skončí kariéru PM je... Zielko, no. v Lublene. No ale povedz nám niečo aj o Zlatých Moravciach, lebo to vyzerá, no. že hrali iba Trnava ten zápas. Nie, čo sa Ionu týka, tak zase bolo vlastne, oni majú veľké problémy, takisto čo sa týka defenzívy, lebo oni mali na ihrisku štyroch krajných obrancov. Žiadny, žiadny stoper, stoperov vlastne hrali Čonka a Sula. Tam musím zase povedať, ale že Matuš Čonka hral výborne, naozaj vyhrával súboje vo vzduchu, po zemi, dobre čítal hru, čiže si myslím, že Matuš si zaslúži veľkú pochvalu za ten svoj výkon a hral úplne mimo svoje pozície, takže to bolo pre niečo nové, ale zvládol to bravúrne. Ani samosúľa si nepočínal úplne zle, ale kto si počínal zle, tak to bol bráňos Sluka. To proste, to nie je ani tiento hráča, mm. ktorý hrával kedysi za Želinu. Ani Sluka. <laughs> Daj mi vodu radšej <laughs> To fakt Není ten Bráňos Ktorého sme poznali toto A horel tam, zle rozohrával Nevychádzalo mu nič Po kraji nepodporoval tú ofenzívu ideálne Čiže, čiže Myslím si, že on sa, po, on sa Momentálne fakt hľada A uvidíme možno na jar Po zimnej príprave to bude lepšie Ale teraz fakt bráňosluka. Luka Myslíš, že bude hľadať po zimnej príprave? Po aj, aj, aj to je možné <laughs> Aj to je možné, lebo, lebo toto fakt, e, tak ako Jano Mizerák, ktorého sme tu kritizovali, tak takisto Braňo Slúka na, na tej ľavej strane diera proste a dúfam, že sa nenahnevá, ale naozaj v tom výjone zatiaľ tieho výkony nie sú ani zďaleka, e, nie že ideálne, ani, ani že priemerné, takže má čo robiť Braňo aby sa zasa do toho vrátil. Na druhej strane Vlado Majdán, tam proste, ja, ja, som to hovoril od začiatku sezóny, že ja nie som presvedčený o tom, že Vlado Majdan e, je ligový hráč, že proste on, jemu sa darilo v tej druhej lige, či už v Púchove, alebo v Pohoroní, ale, ale na najvyššej úrovni ma nepresvedčil ani v Senici, keď hral, ani teraz v Zlatých Moravciach, takže uvidíme, no však on je ešte stále relatívne mladý hráč, takže môže napredovať, ale fakt... E, nepáči sa mi. Vieš, strašne klamlivé, ja som si to teraz uvedomil, ak si o tom začal hovoriť, že napríklad ja som mal Vlada na zafixovaného presie, že, že perspektívny hráč, mm. pamätám si ho zo kde sa mne páčil. Áno, áno. Ale ja si ho z pre mládežnických pamätám, kde aj mne sa páčil. Ale tu je vidieť a teraz nehovorím, áno, malé pozobiska, ktoré mu možno tak nevyšli, ale tu je podľa mňa vidieť, ako sa tá liga aj skvalitnila, že hráči, ktorí 3-4 roky dozadu boli povedzme, na svojich pozíciách jedný z najtalentovanejších v lige, Mm -hmm. Na chvíľočku vypadli z toho vlaku, povedzme. Prišli tam aj iní, tá hra sa trošku zrýchlila, prišli aj kvalitnejší legionári a už v podstate tí hráči ako keby nevedeli naskočiť naspäť do toho rozbehnutého vlaku. A či niekto bude oponovať alebo nie, ja si myslím, aj som v Michalovciach po zápase vedol jednu zaujímavú debatu s ľuďmi, ktorí sú pri lige 15-20 rokov a, a takisto mi potvrdili, že podľa nich je tá liga z dlhodobého hľadiska momentálne najkvalitnejšia. Je. Yeah. Ja si myslím, že o tom sa vôbec nemusíme baviť. To aj tí, Čo sa týka nostalgie, tak ľudia budú hovoriť, že tie 90. roky boli najlepšie, ale neboli ani zďaleka. Jediný rozdiel bol v tom, že vtedy ľudia chodili na futbal a že boli výborné návštevy, lebo neboli také možnosti, ako sú dnes. Nebolo vojo, nebol Instagram a potom ne, nebol, Premier League. Nemohol si Premier League pozerať doma. Liga majstrov sa začala u nás vysielať až nejako na konci 90. rokov. Čiže... Dovtedy ľudia proste, keď si chceli ísť na futbal, išiel si, si do Banskej Bystrice, išiel si do, do Trnavy, dnes už sa, sú tie možnosti ďaleko väčšie, ale tá kvalita ligy proste je obrovská. Myslím si, že uh, nikdy v histórii našej samostatnej ligy nebolo v uh, lige toľko reprezentantov, ako je dnes, a len slovenských, ale aj zahraničných. Takže si myslím, že v tomto... Kongo, Gambia, jedno <sík> za druhým. <sík> nie, nie, však sú to legionári. A, áno, áno Ale... Zoberme si, že naša liga vychovala brazovského reprezentanta. To, to není len tak. Pravda, povedz aj meno, máme meno. Áno, je to Vesli. Je to Wesley Strenčina, ktorý s futbalom na tej najvyššej úrovni začínal tu v Nemšovej, v tretej lige a dostal sa až do brazovskej reprezentácie. Takže tá liga má, dokáže vychovať takýchto hráčov a to bolo už dnes, keď tá liga už naozaj má kvalitu. A ja len poviem, ja som síce minulý týždeň nebol tu na nahrávaní, ale ja som zasa minulý týždeň dával rozhovor pre Flashscore a tam som hovoril že ja si myslím že Vion s týmto kádrom 3-4 roky no, áno, áno, dozadu by aj. skončil 9. možno no jasno akože boli by dolu ale zachránili by sa relatívne v pohode a teraz nemajú ani jednu výhru po 13 kolách a ak si dobre pamätám tak rekord od začiatku sezóny bez víťazstva je 14 kôl to mal myslím že Bardejov a potom Senica v sezóne 17-18 v 14. kole vyhrala prvýkrát, čiže títo... Takže Tipery, Típeri, zbystrite pozornosť zbystrite na ďalšie pozornosť kolo. na Viona Michalovce a aj, aj Michalovce, tam tá kvalita kádra je, po, povedzme, tro, podobná tomu, čo mali do, pred rokom alebo pred dvoma rokmi a ja, takisto, vidíš, ako to vyzerá. Teraz si to zober o tej kvalite kádra, že ja som si to uvedomil na konci toho zápasu Michalovce, že proste do hry Dobre, OK, uh, možno že to posledné obdobie Vaškovi napríklad v Michalovciach úplne nedia, ale to je hráč, ktorý proste bol v Udine. Janošík, uh, až výborný krydelník zo Žiliny. OK, vinou zranenia nebol v zostave. Ale že takíto hráči aj v Michalovciach, kde sa naozaj niekedy hovorilo, že proste ty berú všetko, čo ide okolo a hlavne už kvázi na konci prestupového obdobia alebo po, no. tak... Uh, je strašne zaujímavé, ako aj tie Papierovo najslabšie mužstva dokážu k sebe priťahovať futbalistov. Povedali by ste 2-3 roky dozadu, OK, takisto kariérny, proste pad, ale že bude Gino Fankesel v Michalovciach? Tak Gino Fankesel si za to, že v Michalovciach môže byť. Ale, sám, to ale tú pointu, že... Už je iný prípad? Že tá pointa, že hoci aj Michalovce vedeli, čo berú, ale že už vôbec si toho futbalistu môžu dovoliť, lebo povedzme si na rovinu, že tam určite nie je za 800 eur ale ani nejaký výrazne vyšší no, ja, šká... nej. To je to je pomocné láno pre pre, ňo. pre ňo, Čiže, no? keď, keď si čítal rozhovory s ním a jeho vyjadrenia, tak vieš prečo to je ako to Áno. je, a že keby nemal také problémy, ktoré on rieši dlhé roky, tak nehráva v nehráva Michalovci. Jasné, ale Určite by zase vyskočil niekto možno s výborným životopisom, kto. Aš sú tam takí hráči, aj v Michalovciach sú takí hráči, čo majú Jasne. celkom dobré životopisy. Pomňujem. Takže áno. A ešte som chcel povedať k Vionu ešte, lebo tak ako napríklad je Sluka tieňom, alebo teda ani nie tieňom toho Bráňa sluchu, ktorého sme poznali, tak James Ware, to isté. Ja som čakal, že mm. ja som čakal, že ten rozbeh bude mať pomaly, ale my sa tu už bavíme o 13. kole, už jeseň o mesiac končí a on nastúpil v Trnave a na 20 minút asi sa mi zdá, on bol v lese. Úplne v lese. On nespravil jedinú dobrú vec za čas, mm. čo bol na ihrisku. Takže Mich e, Michalovcem. Tak pre niečoho Podbrezová nedobrala. nezobrala cez leto. No? Mm. Áno. A čiže stále opakujem to, že Vion podľa mňa ten káder nezložil úplne dobre, že zložili ho podľa e, cifrových predstáv, aby sa dal hrať ten futbal, ktorý on chce. A finančných možností. A finančných nešrebu. možností samozrejme, ale ff, ideš hrať a vieme o tom od začiatku sezóny hovorili, že idú hrať ofenzívnym štýlom, že tak budú hrať a tým máš, hráš ofenzívny štýl futbalu. Aj sa dostávaš do šanci a Kajmondek dal 4 góly hmm. a potom Míč, Nsumoch, Čerepkaj, Švec. Ja počkaj, ja že ideš góly vypočítavať. <súr> <My>, míč, Nsumoch, <súr> Čerepkaj, <súr> Švec, uh, Balaj, Dokopy jeden gól, aj ten dal Čerepka aj z penalty. No. Čiže s prepačením toto, 7 gólov, to je, toto je... To je rovnako ako Čavrič a menej ako Robo Polivka s Ďurišom. No. Niečo medzi. no, takže... Keď sa z Vionu na mňa urážali pred sezónou, zopakujem to opäť, tak... Ja, ja nehovorím, že som za to rád, že sa to potvrdilo, ale potvrdilo sa to, že ten Vion proste tú ofenzívu má zloženú zle. Lebo, to, lebo keď sa na to aj pozrieme na históriu týchto hráčov, tak s výnimkou Balaja ani jeden z nich nikdy nebol, nikdy nebol extra strelec a extra gólový. Hmm. A ani Kajo Mondek. Tak Kajo Mondek je originál krajný obranca, ktorý no, postupom hrával, času, tak povedzme si na rovinu tie najlepšie roky kariéry. V baniku hrával na krídle, keď bol ja, si ho, ja mám zafixovaného proste pravého obrancu. No, ja si ho skrídla skôr pamätám. aj v časoch, kedy mali ísť do Trnavy si pamätám, aj v Trenčíne. že s ním, s započítalo na krídle. Ale je to jedno proste, že ani Kajo nebol nikdy v kariére nejako extra gólový, takže mu môžu byť vďačný za to, že teraz má 4 mm. góly na konte po 13 kolách, no, aj keď teda keď sa na to pozrieme, tak Kajo dal góly tiež len v dvoch zápasoch. Mm -hmm. Takže... Čak on dáva vždy len po dva. No, v dvoch zápasoch, takže je to také... Hovorím, uh, ak Vion chce niečo v zime zmeniť a už teda bolo uh, uvedené na správnu mieru aj to ultimátum alebo teda ten cieľ, ktorý majú, tak ja si myslím, že ak chcú niečo robiť, tak v zime treba prekopať ofenzívu. Hmm. Ale aj do defenzívy by sa niečo zišlo. Tak. Ale aby sme nehanili, tak Knobloch celkom dobre, nie? Mm -hmm. Dobre, chytal. Ne neviem mu čo vytknúť. Gol nemal šancu, to trafila Lazango pekne. Do, ke, keď vám to útočník trafí z kríža do bočného sita, tak málo kedy s tým viete niečo spraviť. No, a to, mal dobré zákroky. Hej, a chytal dobre. áno. A taký silový spôsob. Ano, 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 má, ano, Že mne sa to páči celkom. Uh, Martin ja ta, tak, chudy. ale, No áno, že Martin <laughs> Chudy. No, no. Áno, ale, ale mne, na mňa takto vždycky pôsobia, že nehovorím, že sú všetci, ale českí brankári v našej lige sú vždy takíto. No tak žuá, že... no, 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 <laughs> Asi s výnimkou Maťa Jedličku sú Ja českí som chcel povedať, že taký je taký Lukš. <laughs> ja, no, tiež tak taký. Ešte. Výnimka. Maťo Lukš a Martin Jedlička sú, sú také výnimky, ale väčšinou, čo si pamätáme, Petr Bolek bol taký. Takisto teraz teda Milan Knobloch. A... Petr Bolek je Pepe Rejna, slovenská futbola. Macík. Matúš Macík je Slovák. Počkaj, on je v Česku. Ježíš, Maria. Áno, áno, áno. Ale Matúš Macík spadá do tej ale, ale, nehovorte, lebo ja som si spojil, že áno, Česká liga. Áno, ja som Matúš Macík spadá do tej kategórie. Keď bol Čech, tak to je Matúš Mejďa. prototyp. Medvídek. Ináč, čo ho veslil, sme prechválili, on už je v druhej lige. Do stovku išiel, a za Brazílskú repre má jeden zápas v 2019. To skôr je to, to sa Počkaj, Dost... počkaj. Aj Evanilsona, tak Evanilsona vychovala druhá liga, uh, nie tak. prvá. Pozor, ale po tomto podcaste pôjde hore podľa mňa. Áno, áno, <laughs> nie, ale nie. zober si, že hráč z našej ligy to dotiahol až do Premier League, do Villa a povolali ho do brazilskej reprezentácie. To sa tu nebavíme teraz o tom, že zavolali ho niekam do Mongolska, čo máme uh -huh. tam toho najlepšieho mongolského futbalistu. Gumbald. Máme, Gumbald, áno, máme v Komárne. To je fakt, že keď vás zavolajú do brazilskej interpret, tak to už asi niečo znamená. No, že... Ale boli viacerí takíto typečkové špatíč. Jamajský Matič. reprezentant, nie, Leon Bailey, ten, ten spravil neodohral. väčšiu stopu. Hej, bol v doraste. O, on ten neodohral týme. ani v doraste nič. No dobré, a Matič Prípravoval, prípravoval, s prípravoval no. sa s nimi, no. Čiže, Matič. No, Matič. Nemania, Matič. Ten by mohol ísť do Košíc na rok, čo? A už sme sa o tom bavili, že, že on má vynikajúci vzťah s Janom Kozákom starším. Mm. Naozaj taký otcovský. Mm -hmm. Čiže už sme sa o tom bavili, že, že nie je to úplne, nie to úplne mimo. Nemá keď nás počúvaš, ty drevák. <laughs> <laughs> do, dojdi do Košic. Že nie je to úplne mimo, že by, že by Nemania mohol prísť posledný rok kariéry hrať do Košic. Lebo je to klub, ktorý ho vychoval. Znáte si, on v Srbsku hrával po dedinách a nižšie súťaže. A Ako prišiel, vlastne, sa ten prišiel vlastne mladý, čiže on naozaj, aj on to tak berie, že Košice ho vychovali pre veľký futbal. Takže ja si myslím, že aj po tej, po tej stránke, že Jan Kozak starší by mohol mať slovo, a vedel by ho na to prehovoriť, tak ja si myslím, že keby nemania, ja, že skôr mi dáva zmysel, že keď dohrať kariéru niekde takto ešte, mm. tak nie v Srbsku, ale na Slovensku. No, tak A tak ešte hráva zatiaľ v za jasné, Á, jasné. Ale o ňom zase si zoberte, že už teraz mohol ísť niekde do Číny a podobne a nešiel, takže možno že v tej Európe... Ostal vo Francúzsku, čo je stále kvalita, takže... Takže v Európe, keby chcel zotrvať, by to mohlo byť fajn a ten kruh by sa naozaj uzavrel a... Bolo by to pekné. On hrá v Košiciach s Mladimianom? Nie, čo si. Je, mladý už bol vtedy v Petrovci ja, dávno. No. On, hral, on hral s tou, s tou partiu, ako boli Marko Milinkovič, áno, áno, áno. Já... Jano Novák, tam bol... Novák áno. Ja viem Kamil len Kuzma, Martin neni... Bukata a takýto. Ja som si myslel, že Matič je ešte o 2-3 roky starší. Bukata takvič. tuším ešte vtedy bol mladý, ale s Kamilom Kuzmou je, že hrával s Matušom Putnockým. <laughs> Takže toto je tá éra. Áno, s Putnockým sa Kozak stretol v Slovane. Dobre, môžeme. Hm, ďalej, lebo čas ďalej. Poďme sa kráti. A... do Banskej Bystrice, ja budem taký svižnejší, lebo tiež ten čas nás tlačí. Do Banskej Bystrice pricestoval Slovan, vieme, že Dukla doma hrať nevie, <laughs> ale vôbec. A zhoršila tú svoju bilanciu zo šestich zápasov, len jedno jediné víťazstvo, to bolo nad Skalicou 2-1, okrem toho dve remízy, tri prehry, skóre 7-13. A to ešte remízy s akými mústvami, že s Vionom doma zakopli? Tak, v každom prípade ihrisko bolo výborne pripravené, aj preto, že im zakázali deň pred zápasom na ňom trénovať. Mm. Bolo to kvôli počasiu, ale teda vydržalo celý zápas a vyzeralo to fajn. Nieak v druhej lige v nedelu? <todobí> <todobí> Tam boli strašné veci, ale dnes sa bavíme iba o Nike lige, lebo ste prišli o pol hodinu neskôr. <todobí> no a na štadion na šťavničkách prišla návšteva sezóny 3130 fanúšikov. Málo. Je to stále málo, ale je to návšteva sezóny. A ktoré... no, tak Bystrica hrala vonku. áno, áno, v podstate hej, oni to majú otočené. Šesť zmien spravil tréner Weiss. A od začiatku, čo možno prekvapilo, začal Vlado Weiss, ktorý bol písaný teda na lavom na ľavej strane stredovej formácie, ale bol skôr taký voľný hráč, behal si tam pomedzi línie, ale nebol vo svojej koži, no a čo prekvapilo naozaj všetkých, bol Učeak, bol od začiatku. Áno. Naozaj, to, to, je zase pokračovanie noc o živlých mŕtvol 2. Počúvaj, ale podľa mňa, jak bol prekvapený. Áno, a nehral zle, možno to, ten moment prekvapenia mu akože relatívne pomohol. A začal v bráne aj Maťo Trnovský, čo bolo trošku také také, no, pre ňo možno nie je úplne príjemné, lebo vieme, že v predposlednom kole nadstavbovej časti sa zranil práve v zápase, keď Slovan oslavoval titul na šťavničkách, mm -hmm. že ho potvrdil víťazstvom 2-1, tak on v 37. minúte, myslím, že striedal pre natiahnutý problémy s osolom, mm -hmm. nie že natiahnutý, doslova tam bolo, myslím, že natrhnutie alebo utrhnutie. On si otrhol nejaký úpon, mám také Tam tie snobce pre v no. slabinách no, no, no. pri vedrovom. A to si zoberte, že on mal nabehnuté na to, aby bol jednotka. Tu no áno, on odchytal, to bol vlastne jeho deviatý zápas v nadstavbe, čiže ano. tam už bol vyslovene jednotka. On ale... vlastne chytal aj finále pohára, ano. v nadstavbe bol jednotka, presne tak. No akbo teda tretíkrát v sezóne on nastúpil v Košiciach a proti Skalici, to bol teda posledný jeho výstup za Ačko. Čo sa týka Banskej Bystrice, tej sa vrátil po, žlutých, po piatich žltých kartách Boris Godal, ale Migala, ktorý dostal bombu na hlavu v zápase na ihrisku Podbrezovej začal len na striedačke, Kubo Považanec stále len na tribúne. No Čože? a domáci... áno, zranený, V Košiciach, zranený. Aha, v Košiciach okay. dostal nejaký taký úder nepríjemný. No a domáci hrali dobre v úvode. Oni mali dokonca v prvom polčase tri šance. Ešte sa mala kopať aj penálta. K tomu sa teda môžeme dostať teraz po zákroku na uh, Roba Polievku. Kto to tam? Fálova Kašia bol neskoro v súboji. Za mňa z toho bydla, kde som sedel, ja som bol rád, že som videl, že to Bidlo. bolo robopolievka. Kto sa ho citol na zemi. Kaši už si nevidel. Kašia vôbec. No pozor, Kašia má nový účes, toho by som sa ja pomýlel v tej rýchlosti. Áno, áno, áno. A z tých záberov, čo som mal tam keďže sa tí útočníci hádžu pri takýchto kontaktoch, tam nebolo možné to poriešiť, ale máme teda potvrdené, že toto bolo chybné rozhodnutie a Banská Bystrica mala kopať penáltu. No, okrem toho mal dobrú šancu hneď v úvode Martin Rimarenko, ten si tam odkopol uši podobne ako David Juriš minulý víkend mm. e, v Ružomberku. No a ožert zazvonil Marek Hlínka, čiže fakt ten úvod Banskej Bystrice dobrý, prechody do útoku fajn, Slovan sa tak trošku hľadal a len to, čo sa písalo na Twitteri, že Slovan hra momentálne lepšie bez Vláda Vajsa mladšieho, sa potvrdilo v druhom polčase, keď zišiel z ihriska. A to bol úplne iný Slovan. Naskočil tam Nino Marcelli. Ukazuje ten, ten má sa, veľký týždeň. Ukazuje mhm. sa, že mu prospelo to, že ho tréner Vajs trošku podržal na tej striedačke. Fakt bol hladný, že on tam vybehol a lietal všade. Za týždeň 4 góly teda. Tak. Bola tam aj asistencia dokonca, áno, jedna asistencia tam bola. Možno bol, možno bol so a s hercom oku. Práve, že nebol teraz, vieš. Česu, Alebo... No a oni si v podstate z toho v druhom polčase spravili jasnú záležitosť. V tom prvom vyrovnali len vďaka tomu, že David Strelec sa rozhodol spraviť niečo navyše, než bolo požadované. Dovtedy to bolo také posúvačky po šírke ihriska bez nejakého takého výraznejšieho nápadu. Tam bola len hlavička Čavriča, čo Hruška veľmi dobre zneškodnil a potom teda tento gól, ale zase to bolo po nejakom takom individuálnom záblesku, že David Stross to zobral na seba, bol do 16, -ky. To, čo im chýba po odchode Čakvetadzeho, taká tá ťahovosť, <coughs> že zobere to niekto za seba a iným spôsobom, než prihrávkami sa dostanú cez tie formácie, tak to spravil David Strelec, ten v tom zápase teda 1 plus 2 nakoniec. Uh -huh. a, a tie góly, čo dostala Bánska, to boli ten po takých... Prvý gól dal, dal Čavrič? Uh, áno, prvý Strálku gol dal Čáveriš po strelcovej prihrávke, ano. potom to bol Marčeli, potom strelec s a potom, potom, potom Marčeli, ktorý zahral roh a aj ho zakončil. Mm. To, to si to si všimol? No, ne, on ja zahral roh. Ja roch, som gol ešte áno. nevidel. Zahral roh, tam bola nejaká skrúma, sa to poodráželo, on dobehol takto do 16 a aj bol to dobrá. Mm. Ale ja som <laughs> si všimol ten jeho pohyb, že on strašne dobre urobil to, že on ve, výborne predvídal, že tam bola taká jedna hlava, tuším ešte druhá, no. snažili sa to obratiť. Sávidy to kopal za seba niekde. A tam, tam na tej celkovej kamere bolo vidieť, jak marčeli urobil taký poloobluk, že on už si to vyratával na tú strelu a presne mu tam tá lopta ano, prišla. Takže ano. A... Chválim, chválim aj výber miesta. Trošku, čo nepochválime, je tie straty lopt Banskej Bystrici pri goloch. Tam to bol pri tom prvom Arčeliho to bolo, že vyhadzoval hruška, Richtárek stratil rýchlo loptu a Slovan spravil to, čo robí Banská Bystrica, že rýchly prechod do útoku a zakončenie, to bolo do 5 sekúnd fakt. Potom ten gól, kde strelec dával petičkou, akože výborne, to bol zase pekný moment. Tak to a, tam nespracoval takú vysokú loptu, mu to tam ušlo po špičke a Čavrič už utekal a dole pred nimi, akože fakt, keď som hovoril, že výsledkovo toto čakáme od Slovana, keď vyhrali 5-1 nad Michalovcami, tak herne chceme toto, čo Slovan ukazoval v druhom polčase, lebo oni naozaj dominovali, ten zápas im chutil a ja musím pochváliť Tigrana Barsegiana. Nedal center teda právačkou, ale čo spravil je, že on je ako vymenený, naozaj tam ho dohrávali v súbojoch, okopávali ho, on spadol na zem, postavil sa a išiel preč. Mm. Fakt, že toto v minulej sezóne to už by tam no. a, a teraz reálne, že dá hlavu dole a ide na svoje miesto, naozaj vidno na ňom, že chce hrať a tá forma ako neskutočná Čaverič má 7 plus 1 v tejto fáze sezóny, Strelec 5 plus 6 Tigran 5 plus 4 Marčeli 5 plus 1 mm -hmm. Čiže toto Slovan nemal takúto efektivitu v ofenzíve a má tam hlavne aj pohyblivosť, čo doteraz takisto nefungovalo, že vieme, mm. že slovan bol skôr taký pasívnejší, čo sa týka smerom dopredu a teraz reálne tam ten rýchly prechod je a tým, že ich uspia vzadu nejakými nahrávkami, tak potom alebo získom lopty sa vedia dostať do dobrých šancí. Toto je to, že v tej ofenzíve momentálne, no tento zápas som zrovna nevidel, ale, ale videl som slova v tých predošlých, že v tej ofenzíve oni šlapu jak hodinky teraz, že tam nie je slabý hráč, ktorý by, ktorý by bol bez formy alebo niečo, že že strašne ten futbal chutí a teraz, ja som to ešte nepovedal, Hamšo to už hovoril, ale naozaj Čavrič je momentálne najlepší hráč ligy. Ty kokos, prehľadom. Ale to si zoberte, že ja mám pocit, že Slovan ako keby konečne našiel tú cestu, ako využívať kvality tých hráčov smerom dopredu. Že aj majú formu, ale... Jak... Našiel, ja si myslím, že tam to vždy bolo len o tom, aby sa im chcelo. Hm. Hlavne pri Tigranovi. No. Tak Tigran je špecifická kategória, ale OK, aj marčeli mu teraz vyšiel týždeň, ale neviem, ja mám taký pocit, lebo vy ste rozberali ten, ten rýchly prechod dopredu a že ako keby Slovan lepšie vedel využiť tie svoje zbranie, lebo tí hráči kvalitu mali aj predtým, samozrejme dôležitý faktor je aj chcenie, ale no otázka by bola možno priamo na realizačný tým na s trénerom Vajsom, že či nejaké veci zmenili. Opýtal som sa Borisa Kitku presne na toto pred Michalovcami, že, že, čo sa stalo a že má pocit, že takto pochopili tí hráči, čo chcú hrať, že mm -hmm. zapracovali na tom systéme a už im to funguje a ako sme doteraz hovorili, že Slovan má prepracovanú defenzívnu časť a potom to je ofenzívna časť Vladovajs, tak teraz to na seba zobralo viacero hráčov a vidíme, že všetci chcú hrať a úplne inak to vyzerá na tom ihrisku. Je to... 8 zápasov za sebou v Lige Výťazstvo. A keď ideme od tej prehry v Dunajskej strede, tak z 11 zápasov vyhrali 10. No, prehrali vlastne len z, z LIL. A tam prehrať nemali, to sa zhodneme určite. Je, áno, nemali, aj dobre hrali v Ano. No a ešte také dve veci. Robo, sorry, teraz iba asistencia vyšla, keď sme ťa zdrbali, ale takisto je to bod do kanadského bodu. Vybojoval penaltu, to už Aha, nie je ano, náš ano. problém, že ju glova neodpískal. Áno, áno, toto už nevieme ovplyvniť, sorry. No a ešte tam bola taká jedna, nazvime to, že problémová situácia. Ja som bol v tom, že Boris Godal má druhú tu v druhom polčase. 40. minúta uh, bola tam nejaká taká situácia, kde ani sa nepískal faul, išla lopta mimo hracej plochy a zrazu som mal taký záber, aj som to videl akože zo svojej pozície, že žltá a pred glovom stal Godal. Mm -hmm. Tak ja som automaticky išiel, že Boris Godal, žltá karta, povedal to aj hlásateľ na štadióne, bolo to aj na flash score na online, pozeral som to všade. A v druhom polčase 48 minúta Boris Godal, žltá karta, tak hovorím, že Banská Bystrica ide do desiatich. A zrazu ničom pokračuje. Tak u mňa je už taký flashback, že Chorvát, čo dostal tri žlté na majstrovstvách no, no, sveta. A ty ako sa volám dovozu, idem cez talkback, že chalani, že pretočte to, že dajme si ešte raz tie zábery, že čo to bolo vlastne v tom prvom polčase, tak zase ich chválim týmto, týmto spôsobom, že to tam našli, zahrali mi to tam aj v detajlných záberoch a tam až v tom treťom detailnom zábere bolo vidno, že tá žltá išla tak nejak poza Godála na uhrinčaťa, ktorý mu niečo tam povedal, ale akože aktívnejší verbálny bol Godal. Ale to Aha. bolo takto a potom, je, čo prezradilo tú situáciu alebo čo ju vylúštilo, bolo, že, že uhrinča tak rukou iba mávol Aha. na ňo. Ano. Čiže toto bola fakt, že situácia, z ktorej sme sa nevedeli vysomáriť a nevedeli sa z toho vysomáriť ani na Flashtower, ale lebo tam tú zasa... žltú kartu dali trom hráčom, to menili, že a tak asi lup tak dostal tú prvú. Ale to je zase aj problém rozhodcu. Ten rozhodca má úplne jasne a jednoznačne ukázať, mm. komu tú kartu dala. V tomto mm. napríklad... Veľakrát sme tu Petra Ziembu rozoberali, ale v tomto je Ziemba ukážkový. Mm -hmm. Lebo Ziemba vytiahne žltú kartu, ukáže na toho hráča. Áno, mm -hmm. to, no, to je pravda. Čiže toto to, to potom je zmetočené zbytočne. Áno, že pomôže vlastne aj tebe v tej rýchlosti, lebo musíš, aj si tým všímať, musíš si všímať viacero situácií naraz. A ja by som ešte k tomu Slovanu dodal uh, asi Čavrič podľa mňa aj do repre. Tak to sa stále rieši, táto administratívna vec. Ríšovský Pala mal dokonca Čítal anketu, to. že, Čítal že či to. alebo prečo a či áno a či nie. Za mňa určite, akože ja nehovorím, že to vyrieši systematicky nejaký mm. náš problém, ale takýto hráč, keď ho môžeme repre, tak sem s ním. Jasné. Tam sa odvolával ešte na tie predchádzajúce pokusy s Davidom de Petrisom, Karimom Guede. Guedem. A Guedem nebol až taký fail. Ale aj keď pomôže na jeden zápas, tak nás to nič relatívne nestojí. No, vieš. A Gueda nebol až taký fail, podľa mňa. A presne tak, ale hlavne Čavrič tu hrá dlho, viem, že celkom aj jazyk zvláda v pohode. Výborne zvláda, až Povedzme si na rovinu, že presne keď to nič nestojí v úvodzovkách a takéhoto hráča, ktorý je výborne ťahový, lebo stále sa tu rozoberá ten Vladimír Vajs mladší dore pre... Čiže to je a, taká a, kravina uh, už. A si... počkaj, počkaj, počkaj. No? A odosobníme sa teraz od toho, že či je zranený, zdravý alebo jedno s druhým. No tak ale, aj tak nie. Ale skôr od toho, že, alebo teda, že aké sú tam vzťahy. Ale že keď už niekto rieši, že nejaký hráč z ligy a bavíme sa oslovane a vôbec by sa nemali riešiť toto vzťahy, tak presne sa povedzme, ale pozrime na to, že kto má najlepšiu športovú formu. A teraz nehovorím, že musí byť z ale proste Čavrič je momentálne za mňa najlepší hráč v lige, ako sme to aj povedali. A Proste prečo mu tú šancu nedať? Lebo je strbež ešte tak, stále. Tak, tak, tak. Ale veď ja ale, viem, keď bude, tak určite... Ale nehovorte mi, že sa to nedá sprocesovať. Tak vidíš, že sa to ťahá už pomaly rok. To, ťahá to sa tom. to ale, tu sa vedia niekedy sprocesovať iné veci a... Ja neviem, po, podľa mňa, keď ja viem, sa, chce, sa by sa to dalo. Ja viem, že sme sa o tomto bavili už v septembri pred rokom, kedy sa celá, celá tá administratíva nejako začala, že požiadalo to občianstvo. Už tam bolo vtedy nie, že v decembri na ten kontrolný kemp, čo si robil hmm. Francesco Calzona no. aj s ligovými hráčmi ho chcel zavolať, ale Vidíš, prešiel rok a on to občas... Na čom to zlyhalo? Na... Čo je súčasťou toho procesu? Nejaká slepá mapa a nevie trafiť umené? Alebo čo? Uh, neviem, neviem. Té, to, papierovanie podľa mňa trvá strašne dlho, lebo však potom už tie skúšky spraviť. Myslím si, že s nimi nebude mať... Ale chápete, problém, že... Žije tu 8 rokov, takže... My sa bavíme o slovenskom reprezentantovi, že proste tu sú tie veci, kedy by sa malo nejak výzvu ústretí, alebo o potenciálnom reprezentantovi a ja hovorím euro, alebo... Hm, šibe. Uh, už, je, už je to za dverami. Prečo? Prečo nie? No, a, za mňa určite. A ešte som chcel doplniť, že keď si spomenul Calcónu, tak ten už si podľa mňa vyberá uh, Aktovku a Pero, pretože druhý zápas v Nike Lige, aj keď len teda pár minút dohral Šimón <rý> <Aha, rý> Tri 3 minútky boli. <rý> to už je, je priama nominácia toto. Nie, ale ešte by som k tomu Čavričovi, že Slovan ho mohol predať v podstate v úvode tejto sezóny za milión. Mm -hmm. Teraz je tá cenovka podľa mňa výrazne vyššia. Je, určite. A niečo sa šuškalo o tom, že mu chcú ponúknuť vylepšený kontrakt. Tak to mm. povedal Vajs priamo prenosil. Hey. sa nešuškalo, to Vajs no. povedal. No, on bol taký zachrypnutý, čiže šuškal. Ale... E, oni to potom obrátili na šeškanie, pretože ja som to hneď po zápase chcel riešiť aj s ním v mixzone, že by sme to pekne dali do magazínu, že výpove trénera a jeho reakciu. No. A <laughs> Kubov rodičik povedal, že o, o, nech sa radšej k tomu nevyjadruje. Ja akože ak by som bol čaký, tak by som opatrne s tým podpisovaním kontraktu išiel na to. On má zmluvu do kedy? Do leta? 25. Či... Túši, Aha, ešte... Aha, vlastne on vtedy... On má jasné. 25, ja mu chceli jasné, asi zlepšiť jasné. podmienky. No tak A... ak by to bolo do 2025, tak by som... Akože keby zostala tá dĺžka kontraktu, tak OK, keď vylepšia podmienky. A možno by som tam prepašoval šťastného klauzulu, mm -hmm. že keď príde dobrá ponuka, ale to si pustia. Myslím, ale to si myslím pri jeho veku, že v Slovane by boli blbí, keby ho aj nechceli spreňažiť. To vieš. sme hovorili aj v lete. A... Ale stále má ten vek ideálny si zober a plus tie čísla, keď sa mu budú zlepšovať a plus keby sa podaril štart za repre, tak ho môžeš predať podľa za dvojnásobok. No tak už teraz ho predajú podľa mňa za 2 milióny. To je hey, Ale ešte môže mať zase dvojnásobok. Áno, len toto je také zrádne pri tých krídelných hráčoch, lebo tá rýchlosť sa vie veľmi rýchlo opustiť. Áno. A to podľa mňa, keď ho chcú predať, tak v zime úplne ideálny čas, hmm. v lete už akože s obrovským megavýkričníkom. A on si to hlavne zaslúži za to všetko, čo lete. pre čo je. Jedna vec je, že v zime ho predávať asi nemôžu. Lebo tým pádom to slovenské občianstvo bude... Áno, áno, jedne, že by sa to stihlo predtým. No, no, jasno. Čiže, čiže ak ho chceme mať v repre, tak uh, musí zostať v Slovane ešte. A aj keď tie podmienky on má splnené, to 5 rokov tu musíš mm -hmm. žiť, tu 8, no, takže... mm -hmm. no a hlavne bude záležať destinácia, do ktorej by išiel, lebo mm -hmm. keď uh, si to zamierí vieš, na východ, tak... Alebo do Číny. No, myslím, že tu Čínu by ešte skôr zniesli v tomto momente, než no. Rusko. Mm. Dobre. Dobre, toto máme pokryté. Skalica Ružomberok ste niekto pozerali? Ja som videl iba highlight. A... Myslím si, že to úplne stačilo veľa futbalovej radosti som z neho nepobral. Práve, nároveň. že tam bolo podľa mňa viac šancí, než by som očakával od takéhoto zápasu. Skalica teda vyhrala 1-0 a je to štvrté čisté konto za sebou. Skalica v júni, posledných štyroch júni. zápasov 3-1-0 skore 3-0. Fanúšikovia ofenzívneho futbalu plačú, ale Skaličania ale, sa ale tešia. Ale klub defenzívneho futbalu, Skalica je momentálne najobľúbenejší klub je, je na tom super a Skalica v tomto momente stráca už iba 6 bodov na 6. Dunajskú stredu. A 2 na Banskú Bystricu. Tak, a čo sa týka nejakých tých spodných priečok, tak 12 bodov pred 11 tými Michalovcami, čo Bombe. je úplná pohodka v Skalici. Vankúšik. V Skalici <laughs> môže byť Vianočná party skôr. Jak by sa povedal tam na zahori Vankúš? Poštár. Poštár? Nie, poštár. Poštár? Mhm. Mm Tam majú taký bodový poštárik. Majú taký bodový poštárik. A keď v Kalici by to už možno bolo po česky, že poštár. Ah. Polštářek, ale... Poštár. Lebo <laughs> no, ríkajú. My, my, my u nás v Malackách poštár. Poštáš ktorý nevocení smetana. <laughs> Oldrich, old old jak, old old jak sme sa dozvedeli. A to je inak, inak si Bedřicha a Ondreja je odrich. <laughs> okay? Keď to t spojíš, to je taký hybrid. Ale z toho, čo si ty povedal, ja by som ešte vychádzal, že Skalicania, Skaličania, aj z Voloto hovoril mi predminulý podcast, že to je proste účelný futbal, povedal to aj Majerník na tlačovke a zatiaľ to svetí prostriedky, proste tie body majú. A naopak, ja si myslím, keď sme sa bavili aj o Ružomberčanoch pár týždňov dozadu a bavili sme sa, že presne hrajú na to, čo majú, že im tie zápasy povychádzali, tak teraz mám pocit, že akoby sem trošku začalo vrácať to šťastie, ktoré mali v iných zápasoch, pretože oni neboli v tom zápase so Skalicou horší, oni tam mali výhody. Nie, ale šonce. robia kokotiny menia trénerov. Hmm. Akože... Tak... Za mňa, za, mňa, strašná kravina stála a tak potvrdzuje sa to, 6 bodový zápas prehrali. Skalica inak ešte, keď sa tu bavíme o tých štatistikách, lebo radšej asi o nich, než o zápase, uh, inkasovali len 14 gólov, a to ano. znamená, že majú druhú najlepšiu defenzívu v lige Super. po Slovane Bratislava, ktorý má a to 12 z tých 14 gólov 5 dostali od Žiliny. Takže v jednom zápase. Ale tu je vidieť, že keď sa sklbí dobrá organizácia hry a povedzme si aj na rovinu, že oni postovo, aj keď sme to rozoberali už, že to možno nebolo úplne ideálne pred sezónou, tak uh, tí hráči, povedzme si na Slovensku ligu sú stabilní, ktorí tú výkonnosť dlhodobo v líge majú. Či podhory naskakoval, alebo nie. Hrával predtým v iných kluboch. Ránko to potvrdzoval v Michalovciach, kde bol stoper číslo 1 a kapitán. Takisto v Skalici v druhej lige bol veľmi gólový. Čiže Krčík za mňa, za mňa, výborný hráčik na našu ligu na kraj. Len to, že gólový tam nie je skoro nikto. 13 no. gólov, 13 4, zápasov. 4, 4 ale hovorím o obrane. Ja hovorím o no, obrane. Áno, áno. No, tak, ale týka... Mišo Ránko dal gól, nedal ešte. Oli Podorín má dva. Oliver má dva, no. Ale ja som uh, vychádzal z Oliver tej... Oliver prebral štafetu po Andrejovi Fabrim, dva góly, dve prehry. Z tej štatistiky, že majú teda druhý najmenej, že? Lebo niektoré mužstva to chcú hrať, ale podľa mňa tam chyba trošku väčšia individuálna kvalita na tých mm. defenzívnych postoch. Bavíme sa o tej dolnej šestke. A že tu je proste v skalici vidieť, že keď to majú dobre vyskladané, tak to funguje. Tam hlavne aj, aj ja... Maťo nať pomáha tej defenzíve, ja som... čiže oni toto majú poričené. ja by som tak dal do kontrastu Vion a skalicu lebo ano. sú to kluby, ktoré tak fungujú v nejakých tých podobných finančných možnostiach, mm -hmm. že Skalica má to mužstvo vyskladané takisto z takýchto hráčov, nikdy to neboli nejaké extra hviezdy ale sú to všetko hráči, ktorí hrávali najvyššiu súťaž, mm. či už tu alebo ano. aj v zahraničí, ano, ano. kdežto Vion tam má hráčov, ktorí hrávali druhú ligu a podobne, že pre, v, tom je ten, v tom je ten rozdiel výkonnosti medzi Vionom a Skalicou. Ešte by som... Aj keď Vion hrá krajší futbal. Možno presne naražal na toto, že... Ale Skalici majú trdelník. No. Skaličania Aj hrajú Vion. reálne to, na čo majú. Áno. A Vion hrá niečo, čo chce hrať, ale chýba tam kvalita skrom dopredu. Vion hrá niečo, na čo nemá. Tak. Si, som to. si to tak sprosto povedzme. A... Ešte som chcel doplniť, keď ste tu minulý týždeň rozoberali Hamšo, ty si hovoril, že ťa prekvapuje, koľko šancí dostáva teraz Adam Gaži, uh -huh. tak úprimne to oni aj nemajú na výber. Lebo... <laughs> <laughs> <Koľko> Mátej <tam laughs> <tam laughs> Lukš by mohol no. vybehnúť. No lebo fakt, skúšali tam, tam aj Roba Matejová, ale ešte to nebolo úplne tip-top, skúšali, dobre, Jan, ja vieme, ak je, že teraz... To som Hlavne chcel... na striedačke v tomto zápase to ani nenaskočil. Čiže... na to inak ani neprekvapuje, že on, tam, on teraz bude asi na striedačke tie zápasy. Oni sa pripravujú teraz, jak je doba postkysničková, tak oni teraz sa to už zna, na to jau... pripravujú. Myslím no. si, že to nebude taká tragédia v tomto prípade. <laughs> Ale tak ja už asi rátajú s tým, že v zime odíde do karviny. nie? Tam to tak, tak logicky. Tak stále sa o tom hovorí. Do ja by som stále odpadol... sa o tom hovorí... Keby ja mal... si ho aj do Skalice do tieho vlastne zo Serede, takže stále sa o tom hovorí, že by, že by do tej Karviny mohol ísť. Keby ho adoptoval, nebolo, nevyriešilo, nevyriešilo by to tie víza? Vyriešilo, no. <laughs> adoptoval. <laughs> Dino stále na striedačke, čiže asi tam potrebuje mňa, na behac? Tak, tak, on potrebuje asi dotrénovať, lebo tak on neabsolvoval letnú prípravu a prišiel asi do Skalice niekedy v septembri až, čiže tam potrebuje on ešte asi čas a zimnú prípravu na to, aby nár bol platný. Hmm. No a gólová príhrávka, Dano Smejkal. Hm. Ten im vychádza v tej ofenzíve. Akože tiež nie je gólový, dva strelené góly iba, ale, ale tie výkony sú dobré. Hm. Taký neskalický hráč. R rýchly. Hm. <laughs> Taký uh, vylepšený šebesta. <laughs> Typológia, no. Možno podobná. Rovnaké číslo. Dobre. Uh, možno Ešte, myslím, že to Už iba posledná nečo? vec kuska, Lici, čo som chcel povedať, že je ten rozdiel, keď hovoríte, že hrajú to, na čo majú že Skalica možno s tými hornými týmami toľko bodov neuhráva, majú tam remizu so Spartakom alebo podobne, ale, ale čo sa týka tých mužov, ktoré sú pod nimi, tak tam tie body zbierajú a to tak. je dôležité. Že v tých priamých konfrontáciách sú lepší a tie sú veľmi dôležité. Vyhrávame priame konfrontácie. To je presne aj prípad Slovana, ktorý na začiatku sezóny zakopával, ale v priamých konfrontáciách to všetko dohnal. A preto je teraz prvý opäť 5 bodov. Tak. Skalica tam upotila vždycky nejaké 1-0 tak vieš, zdolali Košice, s Lyonom majú 6 bodov, zdolali Michalovce, s Ružomberkom síce vonku prehrali, ale doma vyhrali, takže s tými mužstvami, čo sú pod nimi, pozbierali tie body. Však idú si akože svedomito za záchranou. Plus do toho nejaká remiska s Trnavou, remiska s Trenčínom, čiže... Dobre, poďme svižnejšie, musíme ísť. Michalovce, Trenčín, Maroš, máš na to dve minúty. A práve že paradoxne, z mojho tripu KHL, pocitovo, to vzdialenosťou, bolo jaká Hajl. Uh, som goly nepriniesol, ale ten zápas nebol vôbec zlý. Aj šance tam boli ako tam keby bolo 2-2, tak sa bavíme úplne inak o tom zápase. Keby si pred sezónou povedal, že to bude zápas brankárov Vozíňa versus Ružínsky tak to by som vzor, ti dával vzor, nejaký neuro. A, a ešte, a ešte, ešte Vozíňa s kapitánskou páskou. Počkaj, Vozíňa s kapitánskou páskou, čo chytil na konci zápasu? No. Dovidenia. Lobdu. A brankár <laughs> s najväčším počtom vychytaných 0. Áno, 5. 6. Už vlastne šiestá. On pred týmto zápasom bol líder Nike Ligy, lebo ostatní prenasledovatelia mali 4 a má tretiu najdlhšiu sériu bez gólu. Najväčšie rozpete krídel. Hm? Takže, áno, an, halus, a už som dostal z Je Je taká halus, tak aj tak... môže byť rád, že nefúkala v Košiciach, v Michalovciach. Podpichovačku, že už by ste sa tomu Vozíňovi mali ospravedlniť. Však tak... My sme ho už pochválili viackrát. Viac, ja sezónie. som ho chválil, minulý týždeň sa zase pripomenul trochu, ale ja. Ale to bolo za zángom dohodnuté. <laughs> ale toto je presne podľa mňa ten vozíňa, že z malej domov dostane gol na prednú a potom chyti toto v Michalovciach. Mm. To je proste... Vyslovenie. Tak ale kto sa má zohýbať, keď má 2,50 m, vieš? Niekto Nech to kopu všetci do vinklu a bude mať samé čisté konta. Ale poďme na ten zápas. Čiže v tom stretnutí mali Michalovčania výbornú príležitosť, Gino Fankesel. Ja už som mal tak v hlave ten zápas Trenčín Trnava, kde vlastne Trenčanov rezali bývalí hráči. asi ja si hovorím, no tak tu by to tiež mohlo v tomto prípade prísť a Fan Kessel mal výbornú príležitosť, ale to bolo z jeho strany v tom zápase v podstate všetko a musím povedať, že opravne nebol vystriedaný cez polčasovú prestávku, Dano Pavúk celkom dobre naskočil do toho stretnutia a toto je tá zaujímavosť, o ktorej hovoril Marek, že hoci trenčania držali loptu, snažili sa byť viacej v zápase, tak tých prvých 15 minút to úplne nevychádzalo, borili sa trošku aj s terénom, často im lopta odskakovala a keď sme hovorili o tom účelnom futbale, tak mne sa presne toto zdá, že ako by ten tréner Peter Struhár chcel hrať proste tú účelnú hru v tom zmysle, že znovu, OK, zoberiem si týchto hráčov mám k dispozícii a idem hrať s nimi to, na čo máme. A mne to presne tak prípadalo v tom stretnutí a ďalšia vec čo som pri Michalovčanoch dlho nevidel a podľa mňa toto chýba aj Zlatým Moravciam, že oni strašne tých Trenčanov dohrávali, že na tom zápase bolo vidieť, že tak vy ste prišli teraz do Michaloviec, že proste my vám to tu osolíme. Tam bolo strašne veľa takých a pískal to Mišo Smola, ktorý je známy tým, že tú hru púšťa, čo Michalovčanom trochu vyhovovalo, ale tam bolo strašne veľa takých došlapovačiek, dohrávaní, naozaj tí, Šimko mohol mať podľa mňa žltú kartu v prvých 15 minútach, čo tam robil Soarešovia, ale robili to u mne tí Michalovčania a aj z pohľadu XG mali návrh východniari, pretože Trenčín držal loptu, snažili sa byť nejako optický v zápase, ale Fankesel prekopol prázdnu bránu, Stanodanko to bola... 100% na príležitosť v tom zápase tam Michalovčania mohli ísť do 1 a ako keby po pol hodine sa ten obraz zrazu takto lusknutím prstu vymenil, lebo mal Negoš Kupusovič asi v rozmedzi 5 minút 4 golovky. 4 golovky tam. Pri prvej zlý, prvý dotyk ostal sám Družinským, ktorý to pokryl. Potom e, zblokovaný strelecký pokus. E, dobre sa tam, myslím, do strely hodil e, Volanakis. Potom netrafil na zadnej týči loptu. No a najväčšia príležitosť proste to bola strielaná príhravka Soareša a on sa takým... Mne to strašne pripomenulo uh, Miša Hanzuša v hokejovej kariére, že stál pred brankárom a čakal na tú loptu, ktorú sa snažil len trošku tečovať. Na ten puk. A na, No však áno, ale ja už som to pretransformoval do tej futbalovej terminológie, takže... Úplne mi to pripomínalo takú hokejovú akciu, ani z toho nebol gól, výborne chytal, ako si uh, ty poznamenal, Ružinský, z ktorého išiel strašný pokoj v tom zápase. On tak rozvážne aj k tým hráčom prehováral, no myslím Však si, že... Titulov, ne? Či koliko, myslím tak si, že... No ja som to v tom aj zápase hovoril, že 31 rokov, 5 majstrovských titulov, myslím, alebo 4, uh, 3, uh, 3 krát uh, slovenský pohár a 14. zápas súťaže v lige <laughs> celkovo v kariére. Ale to chcem tým povedať, že keď on v týchto výkonoch bude pokračovať, tak ja si myslím, že Benji sa raz tu bude mať veľmi ťažké dostať sa do brány, lebo naozaj on aj v tých predošlých zápasoch, hoci tam, hoci tam dostal, myslím, peťku s podbrezovou, tak... Tam nemohol za Tam boli. on nechyt, presne, ako ty hovoríš, on nechytal vyslovene, že katastrofálne, a čiže Trenčania nevyužili svoje príležitosti 0-0, ale hovorím, nebola to tragédia ten zápas v žiadnom prípade. Potom prišli striedania Pavúk, Janošík a Steinhubel. Steinhubel, ten tam mal jeden moment, keď si vlastne zavadzal s Marcinom, v tom, v tom, zápase nič nejako špeciálne neukázal, ale Pavúk s Janošíkom si myslím, že výborné striedania. A čo? Ma pozitívne prekvapilo, že Strúhar išiel do trošku ofenzívnejšieho rozostavenia, lebo stiahol Marianoviča ako tretieho stopera, išiel Lukáš Janošík. A bol som zvedavý, ako sa ten zápas rozlúskne a Trenčania pokračovali v tej svojej hre, mali znovu dobré príležitosti a ja si myslím, že na tých Trenčanov, nechcem povedať, že padla deka, ale za akou ľahkosťou niekedy proste dávali tie góly, tak teraz sa to trošku otočilo proti ním a, a z tých príležitostí, ktoré oni vedeli využiť, v tomto zápase nevyužili a ja si myslím, že taká Právna remíza 0-0. Trenčín mal viacej zo zápasu, boli opticky lepší, Michalovčania mali väčšie XG a ešte si pozrime koniec zápasu, že to mohol byť taký krásny záver toho stretnutia, že v podstate hralo sa ešte o pár sekúnd dlhšie, ako, ako sa malo, lebo ten nadstavený čas začal nejakým ošetrovaním a Ježabek to mohol zaklicovať do brány a hovorím, že ja som ešte 5 minút potom sedel po zápase na komentátorskom stanovišti, rozmýšľal som, čo som videl. Veľká smolák pre Michalovce. Vozíňo. a remizat... <laughs> Bereš jeho Nevadí, Čakal som, či to povie, ale... Nie, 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 Ja rád nechám vyniknúť aj druhých. A čo sa týka tejto kategórie, bludišťák. a len som chcel ešte k tomu doplniť, že je to taký paradox, že Remiza v tomto zápase nerieši nič, že hoci to bolo také spravodlivé a zmierlivé, tak Michalovčania sú stále bez víťazstva a Trenči natiahol tú sériu bez víťazstva, čiže same, same, but different. Michalovce mali ale na navyše, polene orané, hralo v ich prospech. <súdň> je to a... pravda, ale v sobotu by som na to ihrisko nadával, po nedeli poviem, že bolo výborné. Zvidel si druhú ligu, hej? no. no ja ešte k tým Michalovciam, to som to vlastne nezaznelo. Ja som sa bavil s Peťom Struhárom a teda aj o Jušim Šimamurovi, ktorého si veľmi pochvaluje a čo sa týka nejakej aktivity v zimnom prestupovom období, tak počas repreprestávky by mal ísť on spolu s nejakými ďalšími členmi realizáku alebo vedenia klubu do Španielska, skautovať prípadné posily. A má teda odvedenia slúbené, že v zimnom prestupovom období by mali byť aktívni. Mm -hmm. Uvidíme, či ten slúb nebude taký podobný ako pri Marekovi Petrušovi, ale v každom prípade uvidíme. Sympatické prebudenie Michaloviec musím mm -hmm. povedať, že nečakal som, že v nich niečo takéto dokáže niekto prebudiť. No ja ti poviem, že mňa najviac zaraža to, že napríklad vyťahol toho Šimamoru a to je najlepší hráč na ihrisku. No, jasne, to, je, jasne. to je sila, že ho vyťahol proste skrine, zo skrine. A ešte ďalšia vec, že keď sme sa tu bavili o tom, ako sa tá Liga skvalitnila, tak si zoberte, že Matoš Marcin má nábeh na z pohľadu štatistik najlepšiu sezónu tak, svoj, v kariére, jo. ale pritom sú proste predposlední bez víťazstva. Mm -hmm. Ja ešte k Trenčínu, lebo Arpi minulý týždeň povedal, že ešte sa tu nebavíme o kríze, ale už, keď nevyhrá, už, môžeme. už mm -hmm, 5 hodne. zápasov, keď nevyhráš a z tých piatich zápasov, ktorých si nevyhral v troch, nedáš ani gól, tak to už je pretrenčing, ktorý je ofenzívne mužstvo a, a, sípalo mu to, tak to už je podľa mňa kríza. Treba koníkovi zimné podkovy. Tak mali by sme skritizovať niekoho, čo? Tak hlavne, Kupusovič? no nie, že skritizovať. Kupusovič dal naposledy gol v 9. kole, mm -hmm. už sa hrá 13. Uh, Rahim Ibrahim, sorry, výborný štart do sezóny, ale posledný gol v 5. kole. Ale By aj Hillary, Gong. takisto proste dobre, dobre to napísal Rišovský pala na Twitter že viacerí tam písali, že však Trenčín má najlepšie krídla v lige. So Areša s Gongom. A Riša napísal, že nie, Trenčín má najrychlejšie krídla v lige, ale nie sú najlepšie. Lebo keď sa pozrieš na tie štatistiky, tak uh, nie je to nič ohurujúce. Je to a, pravda. A, a pri tom hernom štýle, aký Trenčín hrá, tak tie čísla krídelníkov musia byť naozaj vyššie. Uh -huh. Pretože aj Soares dal 4 góly, ale z toho 2 v jednom zápase, takže dokopy skoroval v troch stretnutiach. Hillary Gong iba 2 strelené góly. Ale to ešte, pri tom, to málo. ešte pri a by som povedal, že tie 4 góly sú ok, lebo v minulej sezóne sa mu vyčítalo, že nie je taký efektívny. V že... dal dva, tuším. No, čiže ja by som pri tom Soarešovi, ako pri jedinom z tohto trojlistka, bol nejaký pozitívny. Ej, že OK že povedzme. ten, ten Kupusovič si zoberte, že keby dal v Michalovciach dva alebo tri góly, nikto nemôže podať poslova, nemôže, alebo to boli, Obrovské príležitosti, čiže Kupusovičovi určite treba pri tých príležitostiach vyčítať ten nižší uh, nárast gólov oproti tomu, aj, čo mohlo byť. Ale, to, ale... Je, to je aj toto, že... Teraz hovoríš, ale ja som komentoval zápas so Skalicou, kde taktiež mal Kupusovič dve alebo tri tutovky a nedá z toho gól. Ja, a to sú fakt tutovky. Ja, so... ja som myslel všeobecne, že, lebo videl som tie zostri, že dl, tie príležitosti v tých zápasoch má, ale najkritickejší by som bol Ku Gongovi, pretože tomu chýbajú najväčšie čísla. Chýbajú, ale, ale vieš, ten Negoš, musíš byť kritický, lebo Jasne. lebo si zober, z, že teraz jaké tutovky teda zahodil, zober si so zo Skalicou, že to nie že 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 nevychádza mu strelba, že by spoza 16 pálil, ale to sú tutovky zvnútra 16, čo on spaluje zo so skalicou z 10 metrov sám pred brankárom, Junas mu to chytil, Tak takisto hlavička zo 7 metrov a chytil mu to Junas, čiže, čiže, to už tu je oprávnená kritika na neho, že nedáva góly, lebo to nie je, že by bol na tom ihrisku stratený, on sa do tých šanci dostáva, ale spaluje ich jednu za druhou. Takže Očakávame, ano. že kupusovíš teraz na Žilinovú trik. <laughs> no. Je to tak. No ešte musíme podotknúť, že je to samozrejme drevák no. a potom už to pôjde. No ja ešte uzavriem už celý tento zápas návratom do Ružomberka. Náš poslucháč Filip Holec si všimol zaujímavosť v zostave liptákov, že keby sme boli veľmi invenční, tak tam vieme poskladať, že múdli Lu Lu Ešte raz. No. Múdry Luterán Gabriel v zátvorke má malý chobot. <laughs> Čiže no, ešte nejakého hráča z Južnej Koreji, ktorý má priezisko... Ašpiruješ, ašpiruješ na cenu Hamšo Mesiaca. Áno, áno. Si v nominácii. Fir. Si v výbere. V každom prípade ma to pobavilo počas komentára v Banskej Bystrici. Čo mohol si to dať do nejaké vety. Múdry Lúterán Gabriel má malý chobot. Akože občas si s niekým zahrám takúto vec, že... Tak vie, že... A ja, a ja to hrávam. V prerušené hre a že a, mimochodom... Adamko Duša mi písal, ktorý nás počúva, som zistil, že naozaj, že mám povedať slovo lampa, a že na ňo myslím. Lampa? <laughs> lampa? Ja som mal iné zákusky. Tak som povedal lampa. Všeli, ja, som mal, som mal už... ja, som, mal, som, ja dysfunkciu. A to si použil? Áno. <laughs> OK. Použil. Trnava Liptovský Mikuláš minulá sezóna. No, áno, áno, tak to, to dáva rozum. Ale a tak, Liptovský Mikuláš už nemáme. Pri Liptákoch sa to dá. <laughs> ne, teraz je najbližšie k tomuto zdravotnému problému Vionasi. A teraz som mal Trenčín Skalica, som mal ovulácia. Použil som. É, Takže posledný zápas. Žilina Podbrezová. Máme na to 13 minút a keď už teraz sme zjebávali ľudí, tak Marek Kuzma tý drevák drevený. Toto bola objednávka priamo z kuchyne. Ale, ale my keby sme boli kuchyňa tak len, že jeden Kuzma... Nie, Toto a... není na blúdišťáka, Marošo. Nie, ale, ale... ale že takto tých hráči, ak no. chodia tie priezviská a hej. objednávky. A ešte bola otázka, lebo teraz som dal storku, že, že môžu objednávať ešte, že či sa to ráta aj na minútaš. Kto chcel Minutáš? Samo Petráš. Ja. Toto je zase z kuchyne Petrášov. Počúvaj, ale no. sa, samo Petráš, aký je to chalanisko, keď mi minule povedal v Dunajskej strede, že dobrý deň. Toto už sa ináč aj stáva, že mi aj tí chalani mne. vykajú. Aj mne, Proste, ho, vás týkajte na... No. Žilinčania teraz, no. včera Patrik Ilko. <laughs> <laughs> A tak on si myslel, možno, že si Šulek. Á, tá, Šulekovi prečo vykal, čo si? Však <laughs> superovi. <laughs> Však, lebo ten má 18 rokov, už 30 rokov. 30 áno, rokov, áno. No. Dobre, prvé, čo musím povedať, je, že Maťo Kolár klasicky príbehol za mňou po zápase, že nechváliť. Ah, nechváliť. Zákaz, embargo. Žiadne chválenie, ale že máme pochváliť a to musím spomenúť, čo mi povedal tú storku, že vieme nejakú ohyznú, reklamu ma Žilina na adresoch tejto sezóne. Počkaj, aj mne to hovorí, ja som to oh, zavudol povedať. Oh, tak ja to poviem. A Maťo mi hovorí, že pred sezónou sme sa o tom bavili a došiel vlastne pán Antošík, že on chce tú reklamu na drestu, trestku. a to aj nehovoril áno, v rožuberku. Že tresku áno. chce na dres a že a dáme to červeným, nech to, nech to tak svieti. <laughs> a že chalani to vyhovárali, že to ne, že to bude vyzerať hrozne a že ja, pán Antošik potom po nejakom kole povedal, to, že... To bolo, že, keď Hubočana predstavovali. Áno, áno, te, vtedy povedal, som to vypichol, no. Vtedy povedal, že... že Vidíš, že dobrý nápad to bol, aj chalani v báme sa oligetnú. No. <laughs> akože síce, síce negatívne, spomína, ale to spomínali, no. Akože vyzerá to strašne, že ten dres som si nekúpil, ale dostane sa to do povedomia takým spôsobom, fakt, že dobrý marketingový ťah. Áno, áno, ale A, k samotnému zápasu teda, uh, žili na vynikajúci prvý polčas, fantastický, tam Podbrezová nebola na ihrisku, tá defenzíva fungovala naozaj klobúk dolu, ako fungovali vlastne Stojčevský Nemčík a Leitner plus Minárik s nimi, ktorý tam bol deset, ako štvrtý stoper a odohral naozaj vynikajúci zápas Jano Minárik. A my sme mysleli, že už je zazený tom v jeho veku. No. <laughs> tak na Žilinu už presluchuje. No. Ale, ale teda v tomto zápase naozaj veľmi kvalitný výkon a fantastický výkon Samuela Gidiho, ktorý nepokazil jednu loptu. vychádzal mu fantasticky všetko, technicky perfektne čiže v tomto Žilina jednoducho Podbrezovú v tom zápase prevýšila najmä v prvom polčase uh, záslužene Žilina vyhrávala dvojgolovým rozdielom ale tu zasa sme pri tom. Uh, ten prvý gol bola krásna akcia, Gidi Center Ďuriš to fantasticky sklepol a Jano Minárik to veľmi dobre doplnil ale druhý gol sme zase, zase pri tých uh, takých tých neviem ani, jak to povedať. Proste Bartoš dáva malú domov. Už tá malá domov bola trošku riskantná, ale to, čo tam zase vyviedol Rišo prosím. keď ide takáto malá domov, tak to odkopní ty kokos loboku, na tribúnu. Loboku. Na tribúnu. Akože to veľkosť ale... Belko z toho dáva Asistencie, Asistencie na výťazný gól. Ale Asistencie. nemôže to každý robiť. Áno. Ale aj Lubo to vtedy len odkopol. Áno, je, on to, on on pri, to prizná, že on to len odkopol. mu to pokopať. No, Ale teraz Rišo tam bolo proste úplne vidieť, že mu sa rozbehli myšlienky v poslednej sekunde, lebo zrazu zastavil. Bol na, rozbehnutý tak, že to asi len buchne preč. Zrazu zastavil. Potom z toho bol taký odkop, že po zemi to kopol rovno do stredu ihriska a Jano Minárik mu dal z polovice ihriska gól. Spolovice polovice ihriska taký gol, že to Aj ani nebolo, roko. že nejaká no, že prihrálko proste a došlo to do brány. Ale to je ten rozdiel, tá živá umela, lebo si myslím, no, že napríklad naprí v Zelpo na... aréne by nebol gól. By nebol no gol. počkaj, počkaj, v Zelpo aréne bol taký podobný gol, však Matúš Hrúška, čo tam za tým Asinorom no, išiel no, tak, tak ale je, pozor, <laughs> Ale toto ale to, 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 to išlo z polky no, tam. Ale <laughs> bolo to také, že no, toto bolo podobné, že len vo su Super slow-mo s slow Áno, tak. Ale z polky ihriska proste gól. Podbrezová za ten prvý to zasl si to zaslúžila si prehrávať 3-0. K tomu sa ešte dostaneme za chvíľku. V druhom dejstve Románskú hraví dobre zareagoval, mal veľké problémy, lebo to je niečo, o čom sme sa bavili pri Podbrezovej. Aj to Románskú hraví so Števom Markulíkom hovorili, že že vyhýbajú sa im zranenia a teraz zrazu prídeš do Žiliny, oni majú na lavičke 5 hráčov do pola, z toho jeden je Filip Mielke mm. a zvyšní 4 sú ofenzívni futbalisti. Mm. Čiže tam v defenzíve oni potrebovali defenzívu proste nejako upraviť, vystúžiť, lebo ma toto je to, čo, čo som tu chcel povedať. Teraz mi to doplo, keď som si na Maťa Uravca spomenul. Že zase funguje ten náš efekt, že ho tu Harpi minulý týždeň vychválil a teraz odohral strašný zápas. Prvý gól je jeho chyba, mm -hmm. pretože ja neviem, čo robil, prečo na polke Ihriska rozťahoval ruky, že či to pôjde pozbierať a rišolu háni náhodou, proste mm -hmm. tam ten Gidi potom utiekol a bol z toho gól. Čiže teraz Maťovi ten zápas nevyšiel úplne ideálne, ale zase potom prišiel do ťah Romana Skúhravého, že vyťahol Mikio Bakalu o pozíciu vyššie na defenzívnu šestku, naopak Pará zťahol na stopéra, dal ho na ľavého stopéra a Maťo hral v strede, kde to Maťovi oveľa viac svedčí, ako keď má hrať na kraji toho stopera, takže potom v druhom polčase už to bolo lepšie. Ale zase, aj keď bol jak taký vlak bez, <laughs> bez energie, keď no. ho tam obehol Jambor, tak rozohrávku na ten Asinorov pokus... No. čo bola jediná šanca pod v prvom áno, poločase, áno, tak to áno, bola to, jeho pevníkovka zase. Ale hovorím, že viac mu to svedčí, keď je stredný no, stoper. Preto ja, by mu možno no. aj, nie že aj stoper, ale možno aj tá šestka, ešte trošku viacej. V, v Prnave hrával šestku. No, ja, v, vem, ja, ja viem, ja viem. Ale troch, keď si ho dáš vedľa pareja, chýba mu súboj, podľa mňa. Je to, to pravda, ale konštruktívne zase. Lebo, tu som sa chcel pristaviť, neviem, či si to zisťoval alebo nie, ale mne z pohľadu tej základnej zostavy to prišlo tak, aj prečo hral Minarik defenzívnu šestku, že by ako chceli eliminovať alebo nájsť tú Parajovi nejakého vyrovnaného parťaka, lebo keď sa pozriete, tak presne je tam, že Gidi, Sauer. Afričan technický, na opačnej strane Bajo, Áno. Deto a potom Minárik, Paraj. Áno. Áno. Oni chceli také a toto A toto aj bolo, aj, aj Máťo Polioka to výborne povedal a... Ja som s ním súhlasil, že nechápem, prečo išiel Minárik dolu. Uh -huh. A poslali tam vlastne Adanga, ktorý už zasa nie je taký súbojový, že mali tam uh -huh. vlastne zasa povedzme v úvodzovkách dve osmičky ano. na miesto šestky a doplácali na to. Vytratila sa tá súbojovosť a Podbrezová ich dostala pod tlak uh -huh. tým pádom, lebo mali navrh v tom strede ihriska, alebo aj Miky Bakala je súbojový hráč, ktorý ti to dobre pozbiera. Čiže to aj, A ešte doplním, že aj to striedanie, že poslal na ihrisko Kabonga sa ukázalo dobre, lebo výborne zakrýval tie lopty hore, t -t -t doplňali sa za Sinorom, takže v tomto, ty čo sa škeríš? Le, lebo som si spomenul na tlačovku na Slovanie a že v Žiline mohol hrať v Lisovkách. <laughs> no, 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 ale teda výborne naskočil do toho druhého polčasu, gól síce nedal, ale bol platný pre mužstvo a výsledkom toho vlastne aj bol gól. Tuto zasa pri tom góle akože Galčík zakončoval do prázdnej brány, ale zakončil to strašne a ja si myslím, že toto Lubo mohol vyriešiť. Ale mm -hmm. Letelo to rovno na ňo, tým zákrokom vlastne a tak do brány, tý. Ríšil tý. do takého bágra, no, ale to veš, ho... nečakal, že mu to tam pomedzi nohy nejak pôjde na, na vajca. Ja si myslím, že sa to dalo vyriešiť. Dá, asi dalo. Až no. Ja si myslím, že aj ľubo to vie, že si aj, to dalo vyriešiť. Ale asi tým, že mu to išlo do protipohybu, tak si to tým plným, ak sa snažil dobiať, Než, to tam Nešiel dobre z... do toho zákroku. Jak, jak povedal Arpi, že išiel tam do toho takým bágrom. No. Keby to zakryl bruchom, tak vieš, že si to nechá padnúť a iba to zakrietu tú necha lopku, sa trafiť. Nechá sa trafiť, presne, tak, tak by to chytil. Kdež musíš trochu pribrať. <laughs> Uh, a dobre, už po... Žilina v sumárii celého zápasu si myslím, že vyhrala zaslúženie, má dobrú formu a uvidíme, koľko im to vydrží, že či vydržia naháňať ten Slovan, ako to avizoval Timo Jamborov v rozhovore. Nemáš zápase. ich chváliť. Uh, sorry, uh, nevyhráte už dokonca aj sen ani jeden zápas. Ja som zvedavý v tej stredovej línii, keby začal naskakovať Hubočan, že tu by si mal dva stromy, že Hubočan minári. A uh, to bude tvoriť hru. No áno. Uh, že ja, ja, oni ale potrebujú nie, tú dostať na tých Ale nie uh, Hubočan v stoperskej trojici mm. a Minárik v strede pola s Gidim. No za mňa toto bol taký zápas, že oba týmy hrali 3-4-3, v podstate zrkadlo na seba. Jediný rozdiel, ktorý tam bol, je, že Žiline sa podarilo vykryť tie rohy ich zatiaľ, čo pod Brezovej nie, a keď si pozriete, všetky šance Žilinčanov išli odtiaľ. Áno. Aj góly, všetko to išlo cez kraje. Dobre doplňali tú 16. -ku. to bolo dôležité, že ten box tam vždycky bol nejaký hráč, ktorý to zatváral a vedel tam zakončovať. No a podbrzove trošku vyschol ten pušný prach po tých no, dobrých no, po zápasoch, tých goľových, ktoré sme mali, goľových ale goľových tak, goľových. tak to, je, to je logické, že to no, príde. Yes, a na každém už toto príde. Samozrejme. Jasné. No a už poďme iba k najdôležitejšej situácii tohto zápasu, lebo dlho sme sa tu nebavili o rozhodcoch túto sezónu prakticky vôbec, že to je vlastne forma pochvaly, že sme sa im tu nevenovali, ale zasa tu máme záblesk minulej sezóny. E, Absolutne katastrofálne rozhodnutie aj systému VAR, kde bol teda Bálint, kýž hlavný rozhodcom bol Martin Dohal. E, tam sa nakopilo proste pri tomto jednom rozhodnutí toľko chýb, že vo výsledku asi Bálinta čaká dlý trest. Ja by som sa nečudoval tomu aj Martina Dohala, keby nejaký trest postretol, lebo aj on bol za zápojený do tej situácie a on prispel k tomu, že ten verdikt bol zlý. Dve veci. Jedna, najskôr sme sa vo veľkom bavili o tom, či je to defenzívny zákrok alebo nie. Za mňa nie je. V žiadnom prípade Paraj nebol v súboji s Bilem, vykopol mu čistú loptu, takže za mňa toto, už toto bolo zle vyhodnotené, lebo takto Balín viac menej vlastne vyhodnotil spoločne s Martinom Dohálom. druhá vec, aj keby to tak bolo, že to bol defenzívny zákrok, tak v tom prípade Jambor nebol vo vsajde, pretože tam sa nepočíta moment, kedy to paraj pošle dozadu, tam sa počíta moment, kedy sa naposledy Žilinčan dotkol lopty. Tak. A v momente, kedy sa aj Bile naposledy dotkol, alebo teda Bil dotkol, tak Jambor ešte vo vsajde nebol. Čiže ten gol bol regulérny tak, či tak a tým pádom okradli Žilinu o gol. Navyše ja musím povedať, že aj, aj bez tejto situácie Martin Dohal pískal zlý zápas, lebo to vôbec nebol ťažký zápas pre rozhodcu, že by to bolo nejaké zákerné kopanice a podobne, ale nezvládol ten zápas z môjho pohľadu, pretože tam pustil koľkokrát. Áno, bavíme sa tu o tom, že Mišo Smolák púšťa hru, ale aj to má nejaké svoje medze a púšťa Jasne. tam také zákroky, ako spravil ďuriš na Bakalu napríklad, že pri, od, pri spätnej lopte na Bakalu, ktorý loptu odkopával, ho ďuriš Prebrúsil cez obe nohy a on to nechá pokračovať, že to nie je faul. To isté Renoparaj si myslím, že mal vidieť červenú kartu v tom zápase, pretože jednu žltú už mal. A bola tam situácia, kedy odkopával loptu niekto zo Žilinskej defenzívy, neviem či Stojčovský to bol, odkopával loptu Renoparaj mu šlapákom dostúpil, no prebrúsil mu nohu. A zase Martin Dohal ukazuje, že hrajte ďalej jasný faul a podľa mňa aj na žltú kartu, takže Paraj mal byť vonku, čiže Martin Dohal podľa mňa ten zápas vôbec nezvládol a opakujem napriek tomu, že to nebol pre rozhodcu nejaký extra ťažký duel. Tak, dobre si to zhrnuli. Ja som teda si googlil všetky pravidlá, snažil sa zistiť, ako to je. Riešilo sa tam teda, či to bolo vedomé, nevedomé hranie. Za mňa toto bolo jasne vedomé hranie a tým pádom to nemal byť offside v žiadnom prípade. Vlastne, a toto ešte musím povedať, toto musím povedať, že Balint si to potom aj priznal. Ten vlastne asistent rozhodcu a čo mu obrovský... hlavný, on bol hlavný. asistent rozhodcu? Aha, ja ten asistent. Asistent je avar. Uh, asistent, video asistenta. To bol Dušan Štofik, ktorý tiež teda to nevyriešil úplne dobre, lebo nakreslili vlastne zle aj tú čiaru potom uh, offsideovú, pretože posudzovali zlú situáciu. A uh, Bálintovi teda, čo naozaj slúži k úcti a za čo mu dávam veľký kredit, po zápase prišiel k Žilinčanom, ku Karolovi Belaníkovi, Jozefovi Antošíkovi a tak ďalej. Aj za týmom Jamborom bol a všetkým sa im ospravedlnil za to, čo vyviedol. A za Treska to, kýbu, čo na hlave. <laughs> Takže za toto si Bálint zaslúži veľký kredit, že sa neschoval predtým a naozaj chlapsky prišiel a všetkým sa im ospravedlnil. Akože zároveň pridávame, že to je veľký stres, keď niečo takéto robíš. V tom zápase je. to nikomu neberieme, ale približili sme sa k Premier League aspoň takýmto spôsobom. Toto A ja ešte ten, tento kambi. fenomén, že uh, nevedomé hranie, to, aby sme to nejakým spôsobom vysvetlili, tu bolo vedomé to, že tá, tam sú také pomôcky v pravidlách, že podľa čoho vieš posúdiť, či to je vedomé alebo nevedomé hranie. A ak mám byť teda exaktný, tak uh, vedomé hranie uh, je keď má hráč tú loptu viac menej pod kontrolou. Že lopta je zahraná, letí zo vzdialenosti a hráč má jasný výhľad. Lopta sa nepohybuje rýchlo, smer letu lopty nebol očakávaný, hráč mal koordinovať pohyb tela, nebol to prípad inštinktívneho naťahovania a ešte tá lopta bola aj na zemi, čo takisto Aha. pomáhalo k tomu, že to bolo vedomé hranie, zamiareno chcel posunúť tú loptu až Do na zádu. Ríša Ludhu, že to bola proste petarda, nech to ide k brankárovi. No a ak by to bolo nevedomé hranie, tak to sa ne, nemôžeme o tom hovoriť v takejto vzdialenosti obrány v 60 metrov, to sa rieši okolo 16, okolo 16, 16 takže nekoordinovaný nejaký pohyb, že odrazenie. Áno, to je šmíkačka možno, že áno, To je také isté, ako keď sa píska offside, keď sa to odrazí od žrde. Áno. Ten princíp je taký istý, keď no. sa to odrazí od brániaceho hráča nevedomým spôsobom, tak vtedy sa píska offside. No. Čiže aby sme aj tento fenomén no. nejakým spôsobom vysvetlili. A ešte jednu vec poviem, situáciu, ktorú, ktorá sa ku mne dostala, ja som si to neuvedomil, lebo som ten zápas síce komentoval, ale vôbec som si to neuvedomil, že rovnako zlý verdikt prišiel v zápase Dunajská streda pod Brezova od video asistenta rozhodcu, keď si pamätáte ten prvý gól, Oravec posunul loptu za seba hlavou ano. a Gavrič vlastne tam bol sám a dal gól. Ano. No, takže v tomto prípade gól platiť nemal, a jedna oravec zahral tou hlavou, vlastne to, to bol defenzívny zákrok a rozdiel bol v tom, že v momente centra z pravej strany Gavrič stál vo vsejde. Aha, čiže Posledný, Aha, jasné, posledný jasné. utočiaci. Áno. Ty vole, normálne. Takže že nakreslíme ten, si to. Takže ten gól platiť nemal. Hej. Len sa o tom veľa nehovorilo, lebo si to málo kto všimne. No. Hmm. Tak. No, my sa tu za chvíľu staneme aj expertmi na pravidla. No, keď budeme robiť, pôjde ďalej, budeme robiť takéto, také osobitosti. Dobre, už to iba nejako zatvoríme. Čo sa týka tabuľkového postavenia, tak po tomto týždni sa nám trošku trhá aj horná šestka od tej spodnej, pretože už v tomto momente tam je rozdiel 4 bodov medzi Dunajskou stredou a Banskou Bystricou. A ako sme už spomínali, Skalica teda odskakuje tej spodnej dajme tomu trojici namúčenej do boja o záchranu. Zlaté Moravce, Michalovce, Košice a aj Ružomberku už po tomto zápase. No a poďme si teda ešte natypovať. A ešte iba poviem, že už prvýkrát v sezóne, akože Slovan je prvý samozrejme a prvýkrát v sezóne už sa na teda stala situácia, že v top trojke už je aj Trnava prvýkrát v tejto sezóne. Dobre. Ešte, ešte čakáme na Dunajsku. No? Mm. Áno, uvidíme, či príde. Ja teraz také vyžrebovanie, že by sa to mohlo stať realitou. No. Áno, oni tam pokračujú v tom ultimáte, ktoré som teda ja spresnil Áno. v prenose, že to Áno. nie je pre trénera, ale je to pre hráčov. Vieme, že oni už niečo podobné mali vtedy, keď skončil Norbert balok a Brahimu mu bol preradený do Šamorína. To bolo v minulej sezóne. Áno. Á, dobre, poďme si natýpovať piatkový zápas Trenčín-Žilina. Áno, čo, začni. Ja som inak pozeral, že už na tú typovačku a toto si myslím, že môže byť veľmi zaujímavý zápas. Ešte jednu zápas. vec dodám, že som počúval vlastne konec podcastu po ceste sem a Hamšo trafil všetkých 6 zápasov. To fakt? No. Počkaj, aj výsledok presný? Výsledok trafil Skalica Ružomberok a ostatných 5 Ale Kubo Zábojník to podáva na presný výsledok do Riti. No. Nevadí. Ne, Hamšo, Kubo. Hamšovi všetkých 6 zápasov vyšiel typ a Skalicu trafil aj presný výsledok. Dobre, dobre. No tak po teraz to domrvíš, jak šest. No. Žilina. Trenčín, Žilina. Poď zvýžne, lebo chcem sa nájsť pre tým, že Však, ale práve že, práve, že poďte zatiaľ lebo pri tomto zápase vôbec... Dobre, vôbec. Ja pri tomto nejako extrane rozmýšľam. No, nikdy, takže Trenčín, Žilina, skončia sa suchoty Trenčanov. To si ja myslím. 3-2. 1-2. Ja dám 2-1. Bánska Bystrica, Michalovce. Uh, Ježiš, doma hrajú. 0-6. 1-0 výhra Bystrica. Uh, ja si myslím, že už Michalovce vyhrajú. Uh, 0 Není možné. 2-1. Dunajská streda, Ružomberok. To komentujem. Dunajská streda, Ružomberok. Utrápených 1-0. 1-0. 2-0. Zlaté Moravce pod Brezová. To mám ja. 0-2. 0-1. Mm, 0-3. Slovanská Lica. To ma tiež ja. 3-0. Ty máš... Aha, počkaj, to je v nedelu. Okay. To je bola uh, sila, čo vedenie. No, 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 ty vole, ale ja, máš časovrat Hermiona. No, no. Uh, Skalica, keď nedostane Skalica rýchly gól, tak to môže byť také tesnúčka VV. 1-0. To je presne, že keď ustaja prvých 30 minút, tak bude 1-0, a keď nie, tak to môže byť, že 4-1. Takže ja vyskúšam. 4-1 <laughs> Košice Trnava. Košice Trnava robím štúdio. Pre no môj zápas, ja ho komentujem. Výsledok zápasu e, 0-2. A ja hovorím, že 0-0. Môže byť. Bude chytať Freddy Valach. Mm, to, môže, to, to sa, môže Nie stať. Je to vylúčené. No, Prečo? No. Veď ešte nechytal. Mm, 0,2. 0-2 na maja. Dobre, to je od nás všetko. Len 6 minút sme pretekli od toho očakávaného času konca. Čak to bol nadstavený čas, presne. Nadstavený čas, presne. Ďakujeme vám za pozornosť, ďakujeme aj pro agility. Vidíte, že v Michalovciach začali používať ich gumičky, expandery, takže idu. Došli remízy. To... <laughs> Došiel Peťo Struhár, došli remízy. Ešte. <laughs> Došiel. Ale... Ružomberok nevyženieš. Ale no. máme aj zľavový kód, že Peter Struhár 10 a vaše mužstvo začne získavať viac remíz. Toto, toto, ešte nie je oficiálne potvrdené, ale každopádne sa posnažíme. Ďakujeme za pozornosť, pozdravujeme vás a na budúce, keď budete chcieť teda niekoho spúcovať, tak nám píšte tak. priamo do dm -iek. Vidíme sa, nie do drogéry, ale do správ. Čaute. Čaute. Ahojte. Bavíme sa o lige aj vďaka spoločnosti Pro Agility. Kvalitné a cenovo dostupné pomôcky pre efektívny športový tréning.